dnešné školenie. Dneska máme posledný deň, kurz efektívnej metódy komunikácie 34.26. A dneska budeme otvoriť tému, tu je konflikty v digitálnom prostredí a ich riešenie. Konflikty a ich riešenie je veľmi široká téma, ktorú vybrali sme pre dnešné stretnutie, že je viacej online konflikty, ktoré vytvára napríklad kvôli možno nerozumiteľný alebo nejaké nejasné, alebo možno nejaké tiež aj nerozumiteľné, keď možno nikto vám nezve signál, alebo nikto možno nesleduje, alebo niekto keď sedí doma a potom za chvíľku si keď až už nemá záujem počúvať, niektorí tiež keď hovoria, alebo majú rádi veľa hovoriť a potom na konci ďalšie tiež aj kolegovia alebo ľudia, ktorí sú v stretnutí až už nemajú záujem napríklad ich počúvať. Tak cieľ máme na dnešný deň to pochopiť riešenie konfliktov, osvojiť si metódu riešenia konfliktov, tu aplikovať tiež emócie, integráciu v komunikácii, zvládnuť konflikty v digitálnom prostredí. Príčiny konfliktov začína toto sú 4 dôvody, ale samozrejme máme ešte aj sú ďalšie dôvody, ktoré nespomínali sú napríklad nedorozumenia. Keď niekto to hovorí a potom druhý človek alebo druhú stranu kolega, možno študent, možno riaditeľ, to nerozumie, čo chce vysvetliť. Možno kvôli, že jazykovú bariéru, možno kvôli nejaký internetový problém, možno, pretože viacej z nás niekedy, keď cez COVID začali sme pracovať online, mali sme problém, že nevedeli sme to pripojiť na také software, aplikácie a platformy. A tiež ešte druhý problém, ktorý bol, všetci mali sme základný internetový paušál, pretože nepotrebovali sme pracovať online, alebo nemali sme prácu online, potrebovali sme len základnú paušál, alebo základné pripojenie na internet, napríklad len keď cez nejaký pre sociálny sieť, alebo komunikovať s rodičom a ďalej. Ale potom, keď otvorilo tú možnosť pracovať online, bolo tiež aj nejasné pre veľa, bolo také systém je ľahký pre každý. Ja môžem povedať, že bol som študent tiež aj cez COVID. Mali sme problém, že učiteľka začala prednášať sama. My nevedeli sme, čo znamená Teams, MS Teams. Toto jednoduchšie môžem povedať. My nevedeli sme, čo znamená MS Teams. Dvaja, ktorý jeden je Američan, bol z nás, druhá z Mongolsko. Oni vedeli, že existuje nejaký Teams, školský mail. My vtedy len používali sme aj súkromný mail, nevedeli sme, že máme každý aj školský e-mail. A na konci, že všetci dostali sme na prvý termín IFIX, museli sme potom kontaktovať s školiteľkou, pretože nevedeli sme, že je prípadová výučba, pretože nikto neinformoval nás, že otvorili pre nás školské maily. Učiteľka je veľmi prísna. Net nás dávala IFIX 0. Tých, ktorí boli online, ona nevedela tiež to robiť skúšky, tak im dávala Ačko. Všetci sme IFIX, bodka. My nerozumieli sme, čo potrebovala, nevedeli sme, ako môžeme s ňou komunikovať. Keď písali sme aj e-mail cez náš súkromný mail, ona neodpovedala, pretože ona mysleli, že musíme len cez školský mail a museli sme ísť potom na ďalší semester, opakovať ten predmet. To bol jediný predmet, ktorý všetci spolu opakovali sme ten predmet okrem dvaja alebo traja, ktorí vedeli, čo znamená MS Teams a pripojiť. No ona nevedela napríklad, čo znamená Google Form vtedy a nevedela, ako to môže používať, tak bol tiež aj problém. Otvorilo potom konflikt, prečo tu používam ten príklad, pretože potom stážovali sme, že prečo my dostali sme všetci potom IFIX,
keď nedostali sme žiadne informácie, nevieme, že vyučby pripravil cez Teams. Ďalšie učitelia nás poslali cez nejaký Google Meeting a ďalej, ktorý až vedeli sme predtým, že existuje niečo také. Ďalší dôvod tiež možno odlišné očakávanie, to znamená, možno keď riaditeľ chce nejaký vytvoriť alebo otvoriť tému alebo diskusia v rámci nejakej situácie alebo čaká nejaké riešenie pre nejakú situáciu a potom keď každý nejaký povie svoju spätnú väzbu o tom na konci, že možno keď riaditeľ tu nedostal na tú bod, ktorý on chce, tak potom tu bude tiež otvoriť nejaký konflikt, pretože potrebuje na konci riešenie. Tiež my máme aj emócie. Emócie tu my máme veľmi tiež široká téma, pretože niekedy emócie tu zlepší pochopnosť, niekedy zhorší to. Kedy zhorší to, že všetci máme kolegovia, ktorí používajú nekonečne tí, ktorí nejaké emoji, keby emócie, ale každý nejaký možno usmíkajú, pláčajú a ďalej. A potom toto pokazí potom celý komunikačný vzťah a na konci, že my nevieme, čo tu treba a to otvorí konflikt. To znamená tiež emócie, tiež tu je dôvod na to, keď používame viacej tých nejaké emoji, fotky, obrázky a ďalej, čo teraz existuje aj cez mobilné aplikácie viacej, z tých tu robiť aj na keyboard, každý mobil tiež sú teraz aj veľa. Zlá komunikácia tu tiež má veľa dôvodov, že môžeme spomínať, že možno my nepoužívame zlý štýl v tej komunikácii. To znamená, niekedy v práci treba mať aj nejaký prísny riaditeľ alebo prísny šéf. Nechcem povedať, že keby nejaký diktátor, ale v práci niekedy treba. Niekedy tiež treba byť tiež aj nejaký priateľský s kolegami alebo zamestnancami aj ďalej, ale pre každý čas treba riešiť cez nejakú inú cestu, to znamená, tiež musí vybrať štýlovú komunikáciu. Kde vznikajú konflikty najčastejšie vo vašej práci? Toto je otázka, keď môžeme každý povedať jednu vetu. Dobre, tak môžem začať. Ja tu keď môžem povedať, že začína konflikt, keď my máme neskúsenostný nejaký riaditeľ, alebo keď zástupca chce riešiť veci, ktorý nemá skúsenosť tým, tak potom podľa mňa to otvorí u nás to konflikt. To znamená, potrebujeme človek, ktorý má skúsenosť na každé riešenie, aj tiež má skúsenosť v komunikácii, aj tiež má skúsenosť na nejaké riešení. Niekedy tiež aj otvorí konflikty, keď riaditeľ je slabý. Tiež aj ďalšiu prácu, ktorej tiež mal som, tiež riaditeľka tam bola veľmi slabá a potom na konci, že bolo keby každý robí čo chce, alebo robí čo chce a na konci pýtajte, potom na konci to bolo zlé vypíť na celú organizáciu. Aj vy čo myslíte, keď chceme niečo povedať? Kedy začína, alebo kedy nejaké otvorí u vás konflikty? Napríklad, keď sú prehnané očakávania od niekoho, že chcú niekomu dať prácu, ktorú nevzláda, nemá vzdelanie alebo kompetencie napríklad. Dobre, toto je veľmi dôležitý dôvod, keď osoba nemá nejakú kompetenciu alebo skúsenosť riešiť nejaký vec a potom dávajú nejakú prácu a úlohu, tak im veľmi pekne za príklad. A to je s tým, čo povedať asi. Ani ne, ale môžem. U nás najčastejšie konflikty, keď sa tak raz za kvartál rozdielovali odmeny a potom sa ozývali najviac kvôli výške tej odmeny tí, ktorí
5 hodín denne mali na monitore Google a blbosti. A potom, že nestihli prácu a že musia mať robiť nadčasy. Mám veľa nadčasov a dostal som malé odmeny. Prečo? Som mu povedal prečo. Ja som ti nedal ani tie. Odmeny máte na nejaké vyššie hodiny, ktorí tu pracujú, či len pracujú 8 hodín a majú odmeny? Mám šéf nejaký balík odmien, dobre. rozdeliť do týmu. Tak potom niektorí nepracujú. Niektorí pomôžu, že prečo ja tak málo a on ale to preto, že si nič nerobí. Si bol furt na internete. U vás to bola verejná vec? Hlavne mladí. To bola verejná vec, že kto dostal tú odmenu? Viac menej áno. Prečo bola povedané? Na každú Sice prácu. teraz sa podľa nového Už to zasa ide, že to má byť známe, ale kedy si bolo, že to bolo neverejná vec. U nás to bolo verejné. Tak asi na tom oddelení to asi vykecali dievčatá. Ľudia sami keď Niektorí sa Tiež to teraz keď teraz pamätám to dobre, viacej situácie tiež to, všimol som takto tiež spomínali, že odmeny na verejnosť oni požiadajú, že koľko aj niekedy tabulkové, že oni chcú nejaké motivovať každý a o tom je tu otvorí nejaký rôzny konflikt a napríklad veľmi najbližší situácia, ktorý mal som v tým, že keď rozdeli odmeny na inú prácu, kde ja doteraz tam ešte pracujem, a tam prekvapili, že napríklad sekretárka 20 rokov dostala hrubom za celý rok 6 000 napríklad za dobrú prácu, len ako prácu, a potom tiež odmen. A potom tiež aj napríklad jej riaditeľka dostala minus 200, keď vystratali z jej mzda, tak potom otvorilo tu konflikt a tá vrchná sekretárka odchádzala a potom tá druhá tiež už chcela odchádzať, že keď cíti, že keď škola má možnosť dávať odmeny 6 000, a potom prečo nebude mzda na mesto napríklad, neviem, 1000 hrubom, 3000 aj ďalej, tak potom aj tí hráči, ktorí dostali tiež odmeny, tiež že škola ešte má nejakú kapacitu alebo možnosť zvýšiť ešte mzdy, potom až už nie sú spokojní, otvorilo tu konflikt. Aj tí, ktorí nedostali odmeny, napríklad aj ja, tiež cítili sme, že trošku taký zle, boli sme trošku smutní, že pracovali sme a nič nedostali sme na konci. Opýtame sa prečo máme zlé práce a prečo máme zlé práce, aký dôvod máme zlé prácu. Nemajú dôvod, len nie je odmeny. To tiež oni toto otvorí konflikt, otvorí odmeny. To je veľmi dobrý príklad také. Ešte ďalší? Ja som tiež takýto príklad zažil, ja som sa pochválil kamarátovi, práci som dostal odmenu, on to potom by to už natáskal, bol z toho mega škandál proste. Lebo ešte to vzniklo tak, že prečo, že som tie odmeny vôbec nemal dostať. To ešte vlastne kamarát tej robili, kamarát, to nebol nejaká, že... Tiež to odmeny tu robí problém. A kedy tu riešime, alebo ako tu môžeme riešiť taký problém, potom musíme rozdeliť odmeny na celý tím. Možno budete sa spýtať, že aj tí, ktorí neboli aktívni alebo nepracovali dobre, toto už nemajú priestor pracovať, tak potom oni môžu im vymeniť alebo vyhodiť. To jednoduchšie. Pretože otvorilo tiež konflikt, keď tam riaditeľ, napríklad marketingové oddelenie dostane 7 000, potom jeho asistent 6 000, keď tiež aj nejaký rozdiel práce, že ten asistent pracuje 8 hodín, riaditeľ marketingu stojí v práci možno od rána do večera nejakých 12 alebo 14 hodín, niekedy tiež toto je tiež rozdiel. Ale riešenie na takú situáciu, že rozdeliť odmeny na všetkých podľa mzda, ako keby nejaká percenta. Koľko to majú všetko dokopy mzdy, koľko sú je odmeny, ako percenta, pretože riaditeľ možno pracuje, možno nejaké menej hodiny, ako čo pracujú, možno nejakí robotníci, ale tiež aj má na to tiež nejaký zodpovednosť. Za to zodpovednosť musí tiež mať na to odmeny, pretože to je stres
potom to je tiež aj má vývplyv na zdravie aj ďalej. Čo myslíte? Nebo Tak sa môžeme vrátiť do socializmu proste. Odmeny sú, odmena je motivačný faktor. Motivovať, keď niekto maká jak šrob, a druhý tam 5 hodín na Google, tak proste si dám rovnakú odmenu ako tomu, čo maká. Proste ten, čo si maká, povie, ja sa môžem na to niečo, aj tak dostanem rovnakú odmenu. Není istá suma. Budú dostať ako percenta z mzda, alebo to znamená, že to majú dokopy. Ale riaditeľ má napríklad možno 3000 a potom tí, ktorí má nejaký manuálnu prácu, má nejaký možno 900 alebo 915. Riaditeľ má iné góly, proste ako nejaký ten fyzický pracovník, akože ten je vyslovene teda individuálne nemusí byť fyzicky pracujúci pracovník, môže to byť aj proste hlavou pracujúci, a on je motivovaný od svojej práce, riaditeľ je motivovaný jednak od výsledku kolektívu, možno aj od seba. To sa absolútne sa nedá porovnať, že dáme riaditeľovi 30% a dáme aj proste, ja neviem, komu tam, asistentovi tiež 30%. Keď nedám 30%, tak je problém, proste to musí byť individuálne. O tomto je ten systém, keď to bude rovnaké, tak proste nie je motivácia. To myslíte, musí mať viacej riaditeľ? Nemusí mať viacej riaditeľov, ale proste musí to byť inakšie. Môže riaditeľ môže byť. A fond bude porozdeľovaný riaditeľ. Každá firma má na to svoje, proste tak máš nejaký cieľ, že musíš splniť predaj alebo neviem čo na to proste. Toto áno, dobre, keď my máme cieľ a jeden individuálne to splní cieľ, to v poriadku, ale keď my máme nejaký tím, tak sa to kombinuje, tak sa to jednoducho skombinuje, máš individuálny target, keď splníš individuálny target, dostaneš tohoto, a keď tým splní tímový target, tak každý ho dostane rovnako, hej, proste to už je jedno. Nejaké ako podľa nejakú percenta z toho mzdou, nebude istá suma. Ale keď pokiaľ má byť ten cieľ, aby motivovaný takže individuálne, ty máš svoj individuálny cieľ, proste tak každý bude mať rovnako, ešte proste kolektívny cieľ, že keď ten človek, ten individuálny sa nesplní a splní kolektív, tak mu sa zvedzuje na tom. Ale proste nejaké ťažké rovnostárstvo, určite nie, ako zase vie si predstaviť, že v tom rámci toho týmu, keď sme to jeden tým, pokiaľ každý splní individuálny cieľ, tak dostaneme všetci rovnako, ale neviem, 30% nejakej sumy, alebo 20%, alebo 10, alebo 5. Ale akože proste automaticky to robiť, no že však tak proste vedia, oni sú tu aj keď nesplní, treba im dať. Dobre, keď je individuálne nejaká produktivita, ja to s vami často súhlasím, ale potom na konci tiež dostaneme na nejaký konflikt. Pretože možno takto, keď hovoríme, že každý má nejaký na starosti, dobre, keď máme nejakú firmu a pracuje na území Slovenskej republiky a každý má nejaký generálny riaditeľ pre každý kraj. Potom ten, ktorý pracuje pre Bratislavský kraj, bude mať možno najvyššie odmeny, keď ako percenta z toho, kto to predáva, ako čo bude ten, ktorý pracuje v nejakých Trnavský kraj, alebo Nitranský kraj, alebo možno Banskej Bystrice a ďalej. Prečo? Potom budú mať aj ďalší taký konflikt, že prečo nevymenia aj ďalej. Tak potom bude lepšie, keď nebudú mať priestor pre tých, ktorí nie sú šikovní a nemajú tiež dobrú prácu. Všetci musia byť veľmi aktívni, veľmi dobrí a o tomto rozdiele odmeny tiež podľa, keď je fond a rozdiel. Toto bude podľa mňa možno tu riešiť ten nejaký konflikt. Ja neviem, takú každú prácu podľa spomínajte, samozrejme to je pravda, že musí mať nejaký štýl, ale všeobecne keď teraz hovoríme, že musíme to rozdeliť podľa nejaký fond a na všetkých, pretože keď ten asistent cíti, že jeho riaditeľ dostal odmeny, on nemá, tak potom on bude snažiť kúriť v práci, aby na konci, že potom zhorší celý výnos alebo celý nejaký efektívnosť práce. Všetci máme také situácie. Určite by nemali ľudia vedieť dostávať, proste to je. Dobre, keď to je tajný vec, ale na verejnosť potom šerujú. Napríklad my išli sme do roboty, bola tabulka potom na nejaký informačná tabulka, tam vytlačené nejaké rozhodnutie a o tom všetci vedeli, a potom všetci boli nejakí červení, ďalší povedali, že sú chorí, idú potom lekárovi a niektorí boli nejaké 3 alebo 4 boli spokojní.
A potom tiež otvorilo konflikt, a doteraz ešte neviešil, pretože každý tu má. A tiež ja, keď pýtali mňa, či chcem byť v tej systém, že potom dostanem odmeny na to, som že nie, pretože ja chcem mať pokoj, ja nechcem teraz robiť nič, a potom o 2 roky budem mať odmeny za to. Nech sa páči. Ešte poviem mi taký príklad konfliktu, ktorý som mi stal, že nielen keď sa rozhodili už peniaze, mi sa stalo, že keď som rozdieloval prácu, tak vo vedení proste mi sťažovali, že ja niekoho protežuje pri práci. Čo bola samozrejme, bola to hlúposť, ale to malo svoje dôvody, proste ten človek robil, ja neviem, určite tento predmet, tak bolo veľa učenia, ale ten predmet dostal toto. Títo ostatní učili iné predmety, tam toho bolo menej, tak dostali menej, ale zase tento mi nedostal to, čo dostali títo. Áno, toto tiež tu veľmi tiež dobrý dôvod, také tiež my máme vždy konflikt, nie len ako kvôli predmet, ale kvôli aj rozvrh. Pretože niektorí sú naučiť ráno, niektorí sú učiť večer, a potom keď navrhujú, že čo sú, potom keď pripravujú rozvrh, aby bude úplne naopak, čo tu potom otvorí konflikt. Takže keď niekto má deti, chce učiť ráno, pretože deti chodia do školy, tak potom dávajú im alebo potom prácu večer, keď deti vrátia zo školy. A tiež tí, ktorí napríklad majú prácu ráno a chcú potom učiť nejaký večer alebo po obede tiež oni dávajú ich napríklad ráno a potom tiež tu otvorí konflikt. Aj taký konflikt v akadémii tiež nie je riešený, pretože nemôžu pripraviť rozvrh, aby potom všetci budeme spokojní. Ďakujem veľmi pekné. Teraz máme digitálne konflikty, máme tu iba tón hlasu, to znamená niekedy, keď používame zlé kamera alebo mikrofón a ďalej, tiež potom také druhou stranu alebo ten, ktorý diskusie, tiež potom tu chýba, môžem povedať, že akcent toho také diskusie, špeciálne keď napríklad ja môžem povedať veľmi dobrý príklad. Minulý rok začali sme učiť na školu aj online a Indov, pretože oni nestihli potom dostať vízu. Všetci, pán učiteľ, ja mám technický problém, tam nepočúvam takto, počúvame len také nakrátšie na konci, že aj stážovali, tak tento rok povedali sme im, riaditeľia, že až už nemôžeme učiť online takto. Dobre, keď je Nemec alebo Rakúčan, má dobrý internet v poriadku, alebo Ind, alebo Bengal, alebo možno Sýrčan v Sýrii aj tak, to neexistuje. Pretože potom zbytočne otvorí konflikt medzi učiteľ a študentmi a potom študenti potom myslia, že učiteľ nechce im pomáhať alebo im poradiť a ďalej. A tiež učiteľ cítil aj ja, že študenti nie sú šikovní, nechcú potom študovať alebo nerešpektujú, čo hovorí aj ďalej. Tiež chýba kontext, niekedy tiež aj rýchle reakcie, toto spomínali sme tiež to včera, že musíme trošičku počkať, kým to človek alebo to končí a potom môžeme reagovať na to. Čo povedal som tiež pred 2 týždňami, že my musíme mať krk, keby podobne ako čo má, alebo možno vyššie ako girafa, že to, čo znamená, keď máme to slovo, snažíme sa trošku rozmýšľať na to, pred to publikovať alebo to hovoriť a reagovať na nejakú diskusiu alebo taký možno situácie ďalej. Nesprávanie tiež interpretácia tiež niekedy tiež aj otvorí konflikt online alebo digitálny konflikt. Typický príklad, my máme tu napríklad krátky e-mail. Toto ja písal som vodnou skúsenosti, ja neviem, čo vy budete teraz povedať na to, ale podľa mňa každý krátky e-mail, ktorý dostanem z riaditeľa nejaký, ukáže mi, keď keby je nejaký riaditeľ je nahnevaný, keď nechcem povedať, že agresívny, ale je nahnevaný. Napríklad, ahoj Hussein, robte to, nerobili ste to, prečo ste to aj
tak kde sme? Dobre, tak pracujeme. Od 6. som v práci, dobre, keď mám 30 mailov, tak po jednom idem riešiť a ďalej. My máme tiež, ja mám také osobné skúsenosti, čo myslíte? Krátke maily, taký dva, krátke maily, ktoré že ahoj, prosím vás, toto môžeme robiť, alebo tak. Tí, ktorí nerobili ste to, prečo? Robte to. Tak. A co robte dobre, ale ja mám 2 ruky, nemám milióny, som oktobus, tak nemôžem odpovedať na nejakých 30 mailov naraz. A čo myslíte vy? To ne. Keď ten človek, ktorý píše tie krátke e-maily, píše od začiatku, tak keď mi napíše z tých krátkych e-mailov, sa nemôžem uraziť, že to je agresívne. Keď píše dlhé maily a zrazu napíše nejaký krátky, ani to by som nebral ako agresívne, možno má málo času, možno chcel rýchlo odpísať, to bude na nejakom stretnutí, ale proste tú informáciu. To znamená podľa váš spätnú väzbu, že krátke e-maily nie sú vždy agresívne, Ale môžem aj napísať do toho krátkeho e-mailu nejakú proste tak, aby to vyzeralo. Ahoj, prosím ťa, urob to hneď, ďakujem ti. Toto nie je agresívne, toto pekné. Ale je to krátke. Áno, to je krátke. Toto, čo chcel som ako získať od vás. Informácia nejaká. Áno. To znamená, nie všetko krátke maily sú zlé aj agresívne alebo nervózne a ďalej, ale ja bodlám na osobné, čo mám viacej, krátke maily, ktoré ja dostanem v tej usmernení, že sú také, možno riaditelia sú viacej, majú vysoký tlak vždy, ale Aj vysoký plat. to, áno, to nechceme povedať, áno, samozrejme. Už aj rímuje vysoký plat, vysoký plat. Áno. Čo? Plat aj tlak. Plat. Sa to nerimuje. Metódy riešenia konfliktov môžeme cez aktívne počúvanie, že treba vždy dávať priestor, tiež keď je človek, ktorý nemá skúsenosť alebo snaží tiež niečo vysvetliť, ktorý nemáme s tým záujem. Môže nejaký objasňovanie, to znamená, keď tu nerozumieme, tak môžeme to jednoduchšie, čo tiež mali sme aj včera, cez nejaké krátke otázky sa spýtať, aby mohlo byť overiť, či my pochopíme, čo potrebuje, alebo čo chce povedať, alebo čo povedal, alebo čo vysvetlí. To znamená možno, čo myslíte, je to tak? Áno, nie, a to krátke otázky veľmi pomôžu tiež aj riešiť alebo zvýšiť efektívnosť potom komunikácie, to znamená, budeme dostať na bod, keď bude odvedený konflikt. Hľadanie riešenia. To znamená, keď niekedy je nejaký konflikt, musíme hneď to riešiť, pretože keď necháme konflikt na nejaký neskôr, potom bude mať tiež negatívny vplyv na komunikáciu v práci. Hneď tu musí byť konflikt, nehovorím, že istý minút, ale čo najskôršie musíme to riešiť. To znamená, napríklad tento týždeň mali sme konflikt v práci, pondelok o 12:43, presne, pondelok, keď končil som prednášku, išiel som tu hore do kancelárie, prekvapil som, že je kolega je veľmi agresívny, veľmi nahnevaný, potom prišla aj ďalšia kolegynka tiež bola a potom nechal som im chvíľku a potom on zastavil sa so mnou a chcel tu riešiť, čo to bolo problém. Keď som bol veľmi nahnevaný, keď ja tiež reagoval som na tú konflikt, na tú situáciu tiež nejakým agresívnom štýle, potom zvýši potom tiež aj ten problém a na konci nebudeme dostať na nejaký akceptovaný riešenie. Eskalácia tiež to metóda na riešiť konflikty. Postup riešenia konflikty.
postup riešenia konfliktu. My máme identifikuje problém, to znamená, musíme presniť, že aký je problém a nemôžeme o tomto rozprávať, že 3 hodiny problém je 3 hodiny, potom diskusie. Problém je jedna veta, toto je problém. Napríklad dostali viacej odmeny ako dáči, jedna veta. Potom rozdeliť prácu nebolo jasné, alebo nebolo isté, alebo nebolo potom nejaký isté pre každý. Alebo tiež aj problém je, keď on bol veľmi agresívny alebo nahnevaný a na konci, že nepýtal na takú situáciu, to znamená, on nepochopil, čo je situácia. On videl len 30 alebo 40 študentov vo chodbe, čakali mne, ale on nevie, čo potrebujú študenti aj nemá nejaký dôvod byť nahnevaný, ale keď možno budete sa spýtať, že prečo nereagoval som na to také ako v tej istom štýle alebo zastavil som ho, pretože vždy tu hovorím, že my musíme vždy mať nejakú vyššiu hlavu ako tých, keď sú aj 40-ky, aj 50-ky, aj keď majú aj 100 rokov. To znamená, alebo keď má aj tiež aj 5 rokov. To znamená, vždy musíme tu akceptovať, my musíme integrovať, my musíme tiež aj rozumieť ten človek, ktorý možno má viacej skúsenosť, možno mladší, možno starší, nevadí, to je vek, skúsenosť, diplomy, kvalifikácie, to nevadí. My musíme vždy akceptovať ľudí. Ja viem, že to je veľmi náročné, niekedy keď vy máte pravdu 100% a ten človek má nejaký prázdny mazok, môžem povedať, alebo hlavu, nemá hlavu, ale my máme hlavu, my musíme to riešiť. Keď budete sa spýtať, bol som nahnevaný, bol som veľmi miliónkrát, pretože on reagoval veľmi zle proti študenti. Študenti potom hovorili, že dobre, my ideme. Nechceme byť v takom situácii. Študenti. A keď mi hovorili 19, 20, 21, sú všetci mladí a potom pýtali mňa cez južby, že máte takú kolegu? Tak to ma pýtali. Povedal som im, že áno, máme, ale možno má nejaký zdravie, alebo možno má nejaký stres aj ďalej. Alebo tu študenti, ktorí majú 19 alebo 20 rokov, ma povedali, dobre, ale keď má stres, musí ostať doma. Oni nehábli to povedať, pretože majú pravdu. My musíme tiež aj to identifikovať problém, čo to je. Jednu vetu, to čo ani nebudeme o tomto chýbať, to je to hlavný bod z tej diskusie. Tiež počúvať druhú stranu. To znamená, nemôžeme rozhodnúť, že keby len počúvame jednu stranu. Ja neviem, čo nikto povedal po chodbe, keď bol som na prednášku a potom to robil dostali sme na takú situáciu. Nikto nepočúval, tak? A toto je problém. Ja viem, že on musí absolvovať tiež asi taký predmet, aby nebude znova to, ale keď neprišiel, tak to je tiež jeho problém. To znamená, musíme počúvať druhú stranu a musíme dávať priestor na to, co znamená, to čo spomínal som včera, jednu hlavu. Vždy ja tiež v práci, keď mám nejaké kolegovia, ktorí pracujú, tiež musím pozvať obidvoch a musím počúvať obidvoch každý a dávam prvý, dobre, každý máte prosím vás 5 minút, povedzte mi, čo máte spätnú väzbu, čo máte nejaké myšlenky, čo myslíte na takú situáciu, prečo to je problém, čo myslíte, že tam musí byť problém, alebo aj tak, počúvam prvý, počúvam druhý a potom ja rozhodnem. Aby mohlo byť potom tiež aj vysvetliť tiež svoj pohľad, to znamená, keď je riaditeľ alebo monitor, diskusia musí tiež šerovať jeho pohľad. A potom hľadáme riešenie. Riešenie to neznamená otvoriť aj ďalší konflikt, aj ďalšiu diskusiu, to znamená na konci, že 3-4 hodiny nebudeme mať potom na konci, že riešenie nie.
riešenie napríklad, keď dvaja kolegovia napríklad hádali spolu a tak, keď ja som riaditeľ, dobre, toto, čo mali ste, môžeme to zabudnúť, budete znova začať, ako keby nič nebolo, alebo vám vyhodím z práce. Toto bude veľmi dobré riešenie. Pretože ja, ako keď riaditeľ alebo šéf, ja nemám čas pre také ľudí každý druhý deň riešiť nejaký konflikt za možno nemá na to nejaký dôvod. Samozrejme, keď niekto z tých má pravdu, ja keď šéf musím povedať, že dobre, vy máte pravdu, toto je situácia je taká, a potom ten, ktorý robil chybu alebo nemal pravdu, musel to tiež akceptovať a brať to v dobrom. Okrem toho, potom tu musí byť vyhodený z práce. Čo nerobiť? Čo netreba robiť cez tiež konflikty aj v komunikácii? Obviňovanie nemôžeme, ignorovanie tiež nemôžeme, emociálne tiež reakcie tiež nemôžeme. To znamená, keď napríklad tí dvaja tu hovoria, my musíme im vždy dávať priestor každý, a keď jeden možno bude povedať na to slovo možno niečo nie je správne. Ja nemôžem, keď je riaditeľ potom usmýkať alebo neviem čo tu, alebo robiť srandu na neho. Dobre. Musím mu dovoliť hovoriť, že to 5 minút, keď je 5 minút, dobre, keď 5 minút hotovo, dobre, už konec nemôže pokračovať. A ja budem rozhodnúť, keď je riaditeľ, to je niečo iné, ale ja nemôžem mať nejaké emocionálne reakcie pohľadom tiež, čo tu budú povedať. Pretože možno budú povedať niečo, ktorý samozrejme z toho môžeme robiť srandu, alebo niečo nie je správne, alebo niečo také, ale my musíme skontrolovať emócie, to čo som tu povedal. Ignorovanie tiež nemôžeme, to znamená, keď niekto to hovorí, vysvetlí, nemôžeme ho ignorovať. Obviňovanie tiež to nemôžeme, obviňovanie nemôžeme, to znamená, ja keď snažím sa riešiť ten problém, nemôžem rovno povedať, že dobre, vy ste na 100% zle a vy ste na 100% máte pravdu, na konci, že nebudeme mať riešenie. Riešenie, že bude také, že dobre, vy ste asi máte, to nie je správne, robíte ste chybu, vy ste asi máte tú pravdu a potom používal som slova napríklad asi a potom môžeme výšom krážom vysvetliť pre každý, prečo má pravdu, prečo aj druhý nemá pravdu, aby nebudeme obnoviť tej konflikt alebo otvoriť ďalší konflikt. Digitálne nástroje, ako to môžeme komunikovať. Máme tu veľa, tu sú nekonečné, tu sú len príklady. Samozrejme, každý má nejakú svoju, aj ktorý tiež z tých otvorí nejaké konflikty. Komunikačné kanály tiež máme, všetci tu máme aj veľa, ale ja viacej takto Potom môj spätná väzba mi to dobre komunikovať s kolegami, tiež aj online, aj mimo pracovné témy, ale my musíme mať na to hranice. To znamená, ja niekedy si tým veľmi unavený odpovedať na správy, ktorý každý tu píše, že dobre, krásny, dobrý deň, dobré ráno, píšu potom 30 ľudí. Také kamaráti, ja vždy poviem im, že dobre, ja mám za taký dôvod, mám jeden telefón číslo, ktorý je pracovný aj súkromný a to je na môj meno a ja to zaplatím ten paušal, pretože mám dôvod, že povedať, že toto je pracovný mail a blokujem. Prečo? Pretože ja nemám energiu povedať dobré ráno pre 30 alebo 40 alebo 50 ľudí. Ktorí nemajú čo na robote, keď takto vypisujú? On píše, neviem. To sú kamaráti či... Kolegovia aj. Kolegovia viacej z tých aj sú kolegovia. Lebo ste obľúbení nami. Ale to nie je len pre mňa, to pre každý takto to robia. Nie je to, ale pre veľa z nás, takto my máme, či nemáme. Máme, nemáme také... Sú ľudia. Nemajú robotu. Takto, napríklad jednu kolegynku
ona, keď pôjde z domov do práci, autobusom píše každý, že čo sa stane so snou celý večer, alebo celý nejaké popracové obdobie do rána, keď je až je autobus a píše, že dobre, pes bol chorý, potom neviem čo je, kosúr má, alebo potom neviem ďalej čo, aj ďalej a píše. A píše. A potom otvorí ďalšie... Nech to dáva na Facebook alebo niekam, ale to píše vám. Alebo píšu každý, není len ja. Oni píšu jednu správu a potom nejaký pošlu každý. Každému? Lebo to sa robí hromadne, že nejakej hromadnej, ja neviem, na Facebook alebo na Instagram, neviem, na TikTok, ale nie, že pošlem vám. Pošlu taký tiež, nech sa páči, sa s tým čo Ja si myslím, že by ste tu mohli zamestnať na fakulte psychológa. Nie, že by tí ľudia boli ako nejak, jak sa to povie slušne toto, ale oni sa potrebujú s niekým rozprávať. Psychológ strašne rád počúva. A bol by vybukovaný v kuse. Tak, áno, to bol to. Áno. Ja mám jednu. Ale tiež som tiež odporučil psychológu. Takže oni sa potrebujú rozprávať, to je proste niečo z psychikou, ja neviem. To máte pravdu, pretože tí kategórie ľudí, ale to skupina, všetci sú tých, alebo viacej z tých sú slobodní. Že žijú, slobodní, to znamená, možno i nemajú rodinu, alebo žijú tiež, netreba, že keď hovorím, že nejaký partnera, manžela, deti a ďalej, hovoríme, že tiež žijú sami, slobodní, to znamená, nemajú možno aj rodinu, možno nemajú aj kamaráti. Napríklad tí, ktorí píšu nás, ako ja, aj áno, u nás tam, hej, všetci sú slobodní a žijú sami a potom nič nemajú a majú aj základné práci, môžem povedať, že majú základné práci, že možno, neviem, sekretárka, opratovačka, potom je nejaký vrátnik a neviem čo, aj píšu. Také každý zapakoval som a môžu len zavolať, keď niečo pracovný vec treba riešiť. To znamená tiež, aj kanály niekedy sú dobrí, niekedy sú aj zlí a niektorí ľudia pošlú také e-mailom. Krásne fotky, obrázky, kvety, farby, neviem čo aj tak. Toto tiež potom pokazí tiež komunikačný vzťah a potom tiež tu robí aj stres a na konci možno aj otvorí konflikt, keď ignorujeme im a musíme, pretože každý má z toho veľa a každý musí závisť, čo má prácu a na konci, keď máme také krásne kolegovia, ktorí nemajú veľa roboty alebo nemajú čo tu robiť, my musíme im dávať najvyššie prácu, aby nebudú takto tu znova písať. Toto, čo spomínal mne tiež aj prorektor, je dobre. Tých ľudí musíme im dávať najvyššie prácu a po práci, aby na konci nebudú nás písať znova také krásne veci, môžem povedať. Dobre. Správne použité, napríklad na rýchle konflikty môžeme zavolať. To znamená, keď dvaja hádajú, môžeme zavolať. Dobrý deň, prosím vás, okamžite teraz odchádzajte z prácu. Dneska máte zaplatené voľno a zajtra ráno zajtra ráno riešime ten problém. Že niekedy riaditeľ není v práci. A nemôže každú chvíľku utíkať do práci, keď hádajú alebo tak. A my máme tiež, aj vidíme tiež v práci niektoré také krásne situácie, ktoré sa stanú. Formálne maily, keď my máme kolegovia, ktorí viacej krát opakujú isté problémy, ktorí na konci otvoria podobné alebo isté konflikty, tak tiež potom treba aj mailom im napísať. Keď tiež cez nejaké osobné diskusie alebo osobné stretnutie to neriešili sme taký problém. Diskusie potom cez meeting, keď je tam, môžem povedať, viacej pracovné konflikty. Pracovné konflikty, to znamená, keď každý chce tu robiť prácu podľa jeho štýlu.
keď my máme napríklad dvaja zamestnanci, sú na istý úroveň, pracujú, zabezpečia nejakú istú prácu a potom každý chce to robiť podľa jeho cesta, a v jeho cestu, tak potom musíme cez diskusie. A konflikt není v každom situácii je individuálny, spomínal som tiež aj pred 2 týždňami, pretože niekedy, keď my máme nejaký konflikt v práci takto, že každý tu myslí, že môžeme napríklad zlepšiť produkt alebo službu, ktorú ponúkame inou cestou, môžeme cez krásne diskusie, krátšie diskusie a potom to riešiť. Kedy by ste používali chat, e-mail, aj meeting, aj e-mail? Chat tiež môžete tiež používať, keď chcete s viacerým narýchlo komunikovať. To znamená, keď vy ste skupinu, nechcete písať ešte e-mail a hľadáte každý, ako to má e-mail, máte jednu skupinu na WhatsApp. Ahojte, neviem, teraz ja som chorý, alebo som chorý, nemôžem zabezpečiť seminár, napríklad 15-15, kto môže ísť nejaký, alebo to zabezpečiť. To bude jednoduchšie a potom samozrejme, keď chcete, aby bude nejaký pozitívne reagovať na to, napíšete, že budete tiež aj zabezpečiť nejaký iný seminár, ktorý majú, to znamená, budete uhradiť ten seminár na nejaký iný čas. Meeting, keď my máme, čo spomínal som, niekedy aj pozitívne konflikty, ktoré viacej treba stretnúť, aj rozprávať. Pretože nie vždy len máme dvaja zamestnanci, majú vysoký tlak, hádajú aj na konci, že chceme riešiť problém. Nie. Niekedy máme dvaja, napríklad možno učiteľia, zabezpečia istý predmet, a potom každý chce zlepšiť syllabus podľa jeho spätná väzba. Potom na konci, že môžeme stretnúť, každý bude povedať, prečo tu myslí, že syllabus musí byť taká, to musí byť také. Potom na konci budeme mať finálnu verziu, ktorá bude pekné, aj bude aj lepšie, ako čo tu bolo samozrejme predtým predchádzajúca verzia. Mailom toto spomínal som tiež tým, že keby opakujeme veľakrát, že bodmenky, alebo pokyny, alebo snažíme sa to riešiť tiež aj konflikty, cez nejaké osobné stretnutie, cez tiež aj call, aj ďalej, a potom tých ľudí nesledujú podmienky, pokyny, aj odporúčení, ktoré majú. Potom na konci treba mail, že dobre, keď nebudete sledovať ten systém 2, 1, 2, 3, na konci, že budete mimo práci. Emočné inteligencia. Emočná inteligencia niekedy tiež aj nejaké emócie tiež aj riešia alebo zhoršia situáciu. To znamená, keď dvaja napríklad sú nervózni a hádajú, to nebude zlé, keď budeme povedať niekto, prosím vás, to len berte to pre mňa, kľud trošku, sadnite si, dávajte si kávu, alebo dávajte mu nejakú vodu, a potom trošku uspíkajte, aby trošku potom to zlepšíte alebo riešite ten problém. Aké tu emócie my hovoríme, aké tu máme emočné inteligencie? My máme seba kontrole, to znamená, my musíme skontrolovať celú, keď my sme jeden z tých dvoch, alebo možno viacerých, ktorí sú v konflikty, to znamená, musíme vždy skontrolovať seba. To znamená, keď ten kolega nebol veľmi taký, môžem povedať, že etický so mnou, ja skontroloval som seba, to bola tá situácia v pondelok, išiel som do kancelárie, dával som vodu, sedel som na chvíľku, nechcel som nič povedať, pretože viem, keď budem povedať niečo, tak potom tá situácia bude ešte horšia. A potom rozmýšľal som, že prečo takéto sa stane, tak potom dostal som na bod, že dobre, keď on je na taký úroveň, ja som na taký, tak potom musím ho ignorovať. Najprv toto bolo najprv ako taký prvý pohľad, čo dostal som pohľadu, že dobre, keby, ja neviem, možno ja som ešte nižší, on tiež ako vyšší, ako neviem. Ale keď takto, keby on hovorí na taký úroveň,
keď my sme v ulici, keď ulicu tu takto tu hľadajú dvaja cigani a ja tu hore, tak potom skontroloval som seba, išiel som do kancelárie, žiadne slovo nepovedal som a na konci čakal som 3-4 minútky alebo do 10 minút, keď budem trošku relaxovať, budem mať trošku nižší tlak a potom... Môžem niečo povedať. Hovorí sa, že keď sa hádate s idiotom, tak sa hádajú už dvaja idioti. Presne tak. 100%, 1000% s nami súhlasím. A tí rómsky páni, že ste spomínal, tí čo tam, že boli? Aké páni? No, tých cigánov, že keď sa hádajú. Povedal som, že keby hádajú dvaja cigáni, to znamená, keď dvaja... To je to isté. Jednoduchšie. To, čo spomínali ste tiež, keď dvaja nejakí idioti tu, keď jeden, aj druhý, tak podľa mňa obidvaja sú idioti. Tak to 100% pravda týmto perfektno. Empatia tiež, a my máme tiež uvedomenia si emócií, tiež aj dobre. Prečo teraz je dôležité, je veľmi dôležitá emócia riadia konflikty viacej než fakty. To znamená, možno fakt je ten človek Y má pravdu ako ten X, ale keď niekedy tiež emócie zhorší. Keď každý tu hovorí, a potom ja reagujem na ten, ktorý má pravdu, že také emócie, čo robím. Na tých, ktorí nemá pravdu, potom stresujem ho cez možno nejaké iné emócie, alebo možno nejaké iné reagovať, čo bude s tým, čo pre tých, ktorí som samozrejme to opakovať, alebo to, ale také, ktoré tiež aj emócie, aj reakcií, tej ruky, alebo aj tak, tvár, potom tiež aj pokazí alebo zhorší situácia, to znamená zvýši potom ten konflikt, zoberie ten konflikt na nejaký iný úroveň a to bude samozrejme zle. To znamená, my musíme vždy skontrolovať emócie. To znamená, ja toto môžem povedať, že podľa mojej skúsenosti, ja neviem osmýkať, tak potom študenti vždy tu hovoria, že na začiatku každý semester mi trošku bajú, že či ja som taký prísny, či nie som prísny aj ďalej, tak potom musím snažiť na začiatok každý semester trošku robiť srandu jednu minútku a usmýkať študentmi, aby trošku potom stresili trošku dole. Pretože napríklad aj tento semester jedna študent, tak potom vysvetlil som, že syllabus, čo máme, aké hodiny, kedy máme aj ďalej. To bola prvá prednáška na predmet podnikania mladých stredných podnikov na to súkromná škola a potom prvú prednášku len keď nejaký úvod, že čo budeme mať, také zadania aj ďalej. A potom dával som priestor študenti, mohli sa spýtať, keď niečo nebolo jasné, nebolo rozumiteľné. Prišla jedna taká krásna študentka a povedala, že takto, pán učiteľ, môžem sa spýtať, čo nech sa páči, že počuli sme, že ste veľmi prísni. Je to pravda? Tak som povedal, že ona počula, že ja som ako prísny. Povedal som, že uvidíte. Nechcel som potom tu reagovať na to pozitívnu, že áno, ja som prísny, potom pokazím potom celý vzťah študentkov, že v tej špeciálnej, alebo možno celú triedu, možno s študentami. A nechcel som tiež tu povedať, že nie som. Ak o tom študenti budú myslieť, že nemám nejaké sebavedomia, tak potom na konci, že snažím sa o tom ukázať, že som dobrý. Povedal som mu, že nemôžem odpovedať, uvidíte na konci semester, či ja som prísny, či nie. A dneska mali sme poslednú prednášku, keď pýtal som mnou po prednáške, keď končili sme 13:50, pýtal som mnou, čo myslíte, bol som prísny, či nie? A ona, viete, čo to povedala? Uvidíme na skúške. Nie.
Ale nie, nepovedala to. Ona to povedala, ne ste presní, ale ste profesionálni. To ja ako nechcem to povedať na seba, ale ona to čo tu povedala. Tak. Povedala som, že dobre, to je super, ale to nebudem reagovať na skúšku. Potom to bolo moje odpoveď, ale potom ja nie dúfam, že to skúška nebude tak. Nie, skúška je posledný vec, ktorý budeme mať s tým problém. A boli všetci spokojní, ale na začiatku takto ona to povedala. A musím som na to reagovať tiež pozitívne. Nemôžem povedať áno, nemôžem povedať nie. V tej situácii tiež my, keď máme konflikt, niekedy nemôžem povedať áno, niekedy aj nemôžem povedať nie. To znamená, niekedy môžem povedať, kto má pravdu, kto nemá. Musíme čakať, kým budú každý nám vyskytovať, to znamená, situácia bude v pohode, potom môžeme to vysvetliť. Že potom, keď budeme držovať na jednu stranu, potom druhá strana bude aj trošku nastresovaný, alebo bude tiež aj trošku agresívnejší, alebo možno tiež aj nahnevaný. A potom to zhorší tiež aj situáciu. Mini seba reflekcia, ako reagujeme pod tlakom. Ako reagujeme pod tlakom. Ja už povedal som, tu mal som reálny príklad, jeden z najhorších situácií, ktorý mal som, alebo má, tak potom teraz na vás, už nechcem to opakovať. Nechcem nič povedať. Ja na seba môžem, že ja katastrofálne, keď som pod tlakom. Čo sa... Katastrofálne, keď som ja pod tlakom. Tak teraz musím to... Ja si to potom uvedomím, ale keď som pod tlakom, to je momentálne, že taká reakcia boli potom sama som. Chaoticky. Nikto nemá rád, keď vás dusí, či už šéf, alebo koľkoľvek hovorí jeho. Ty zrob svoju robotu, povedz na seba, potom tlač na mňa. Zle sa mi sústreduje, zle sa mi sústreduje, keď som pod tlakom. Každý má nejaký stres z práci. Naučil som seba, že vždy musím ja na tú stranu, ktorý držíme seba v takou situácii. To znamená, niekedy, dobre, môžem vám povedať veľmi taký jednoduchší príklad. Čo ja mám reagovať, keď študent robil nejaký problém, alebo keď robil niečo. Ja? Nie, to nemôžem, ja nemôžem. Napríklad, tento semester jeden študent tak používal ChatGPT cez písomnú prácu. Oni vedia, že nemôžu, pokyny písané, všetko. Ja to skontrolujem, povedal som mu, že 3-krát, aby potom to zavrie tá aplikácia. Áno, toto čo robil som. Potom povedal som mu, dobre, zabalíte veci, fix, dovidenia a čakajte, kým budú vám zavolať na disciplinárnu komisiu. Reagoval na to agresívne, že ja tu chcel som odfotiť jeho mobil aj ISIC, pretože my potrebujeme evidenciu. My nemôžeme povedať, že dobrý študenta používal ChatGPT a my nemáme evidenciu. Povedal som, že dobre, prosím vás, dávajte mi mobil a ISIC, musím to odfotiť. On takto vytrhal z rukov, keď ja takto držoval som mobil, pekne, on takto vytrhal mobil, on nechcel nadávať mobil a bol veľmi nahnevaný. Povedal som mu, dobre. Zoberal som ten mobil, odfotil, povedal som mu, že nepotrebujem ISIC, nech sa páči, môžete tu odchádzať za nejakých 20 minút, keď končili sme písomnú prácu, prišiel za mnou, ale išiel som na štúdium oddelenie a pýtal som, čo tu bude a povedali, že budú mne vyhodiť zo školy, keď budem ja poslať ten žiadosť na tú dodávať žiadosť na disciplinárnu komisiu, hej. A potom na konci, že ja nechcem vrátiť do Ruska a neviem čo, ale povedal som, že nie je môj problém,
Vy ste robili to pre seba. To neznamená, že každý toto, čo chcem povedať, že my nemôžeme na každú situáciu reagovať pozitívnom, že dobre, že to je, môžem povedať, že sietlivý na situáciu, povedal som mu dobre, ja mám študenta, používal to, ja mám pre tých, ktorí ďalší to používajú, povedali, že áno, to používali sme, to je toto zlé. Dával som im e-fix a potom oni podpísali čestné vyhlásenie, že mu nebudú to opakovať. Čestné vyhlásenie ja mám u seba v kancelárii a potom dával som im možnosť opakovať písomnú prácu po týždeň, keď mohol študovať. Ale ten, ktorý bol agresívny, čo mám robiť s ním? Nechal som ho 2 týždňa a potom bol 2 týždne, keď prišiel veľakrát za mnou, potom musel som mu ako tiež aj to riešiť, tak potom dával som mu tiež aj možnosť podpísať čestné vyhlásenie, ale potom, čo chcem povedať, to bolo prvýkrát, keď študent bol agresívny na mňa. A potom nakon si, že hej, dobre, ja nechcem vrátiť do Ruska, to nie je môj problém. Toto je situácia, to nevadí, dobre, tam boli aj skupina, kde sú Slováci, používali umelé inteligencie, on, jedna ďalšia z Kazachstanu, to boli skupiny, nejakých 12 študentov alebo 11. Jednu váhu pre všetkých, okrem Ukrajincu. Nie, to nie. Jednu váhu pre všetkých, nevadí, keď je ja alebo jeden z, neviem, nechcem povedať, keď je nejaký Elon Musk, tak keď je milionér, aj chudobný človek, nechcem povedať potom občanstvo. Ešte krátka pripomienka, pokiaľ to pravidlo znie, že nemôže používať, že GDP, ja si myslím, že to pravidlo treba odpraviť, že telefón nemôže byť na stôl, potom si proste sa vyvelete toho, že daj fotím, nedám fotiť, daj fotím, nedám fotiť. Ale niektoré veci môžu používať mobil. Nie, písomnú prácu nie, písomná práca, skúška, písomná práca. Proste jednoducho mobily nie sú na stole, budú dvakrát žltá karta, upozornenie. On má už mobil ako schovanie. Ale takto, my sme škola, ktorý podľa pokyny z Európska komisia, že musíme znížiť používanie papiera, to znamená, musíme pracovať ekologickejšie. To znamená všetko skúšky a písomné práce my musíme tu robiť online. Študenti chodia do školy, študenti chodia do školy normálne, ale my máme plnú silu alebo prístup skontrolovať zdroj, ktorý študent používa. To znamená, keď používa mobil, môže mať otvorené len jednu aplikáciu. My cez software my vieme tiež aj to skontrolovať. To znamená, keď študent otvorí ďalšiu aplikáciu okrem napríklad Teams a jednu schránku len, jednu skrinku, tak potom hneď tu software mu dáva fix a dovidíme to. Ale keď študent potom, ja neviem teraz, ako musíme o tom my naučiť, že ako to špekulujú, prepáčte na to slovo, pretože každý krát nájdu nejaké riešenie. A kedy to bude všetko integrovať na to software, ktorý my používame, neviem. Tak potom, pretože takto, keď ja napríklad mám teraz 200 študentov napríklad neviem koľko, možno 200-250 na slovenský študentný program. Musím vytlačiť pre každého študenta a aspoň 3 alebo 2 alebo 3 papiere pre každú písomnú prácu, 2 písomné práce, potom 8 kvízov, potom 3 aktivity počas seminárov, aj domáce zadanie. Potom budem potrebovať nejaké možno 20 do 30 papiere pre každého študenta. Keď ja mám nejaký malý tlačiareň, ktorý musím to dodržovať neviem koľko rokov tiež. Ako to robia teda? Tak môžu mať tak robia cez mobil? Môžu to robiť cez mobil, áno? Oni na mobil otvoria aplikáciu Teams, tu napríklad tam otvoria Moodle, a tam nemôžu mať otvorený žiadny ďalšie aplikácie alebo screen. Takže oni musia mať nainštalovať program, ktorý sleduje otvorenie ďalších okien, to musia mať? Nie, to v tej Teams je tam všetko integrované. No. Oni potrebujú len jednu aplikáciu, Teams alebo Moodle. Pán myslel niečo iné trošku. On myslí, že študent musí inštalovať nejakú aplikáciu. Ako nejakého špiona, proste. To nie. A tým nešpionuje, či iná aplikácia otvorená. Asi hej, áno. Pretože tam v Teamse sú veľa aplikácií, ktoré používajú. Keď dá povolenie, tak môžu sledovať. Áno, tam sú v Teamse, keď otvoríme MS Teams,
Tam sú, nehovorím, že základný quiz, ale tam sú veľa aplikácií, ktoré má tam Microsoft, ktorými používame s tou CS Teams. To je zadarmo, ale treba platiť. Škola platí, študenti majú to zadarmo. My platíme. Čiže Teams nahlási, keby si otvoril nejaké inú aplikáciu? Áno. V Teamse tam my máme viacej aplikácií, ktoré so Teamsom pracujú, ale tam v Teamse, keď otvoríme schránku Teams, tam sú aj aplikácie inštalované v tej Teamse, keď tam to používame tých aplikácií. Ale to je cez Teams, to neznamená, netreba to inštalovať ďalšiu aplikáciu, len cez Teams. Ale že či ten Teams nahlási, keď si otvorí ChatGPT? Áno, ale cez ešte raz, cez aplikácie, ktoré v Teamse, pretože tam Teams... Že mimo otvorí to nehlási. Nie. Keď si tu dá druhý telefón, točím ho, tak to nevie. Ale v tom telefóne... Nie, on nemôže mať dva telefóny, tak bude mať jeden papier a potom mobil, ktorý používa a potom my to otvoríme. Niektorí učitelia to ešte neakceptovali, ale my máme riaditeľia, alebo riaditeľstvo, oni chcú, aby budeme tiež sledovať to, čo my máme, že v rámci tiež aj to financovanie, čo my máme z toho, oni chcú, aby budeme No a keď ten žiak nemá mobil, tak mu akože požičať notebook, alebo ako sa to rieši? Takto, ešte tu nemal som takú situáciu. Na druhú školu mali sme a tam my máme lab. My máme tam laboratórium, keď tam tu študenti môžu používať aj naše notebooky. Tam sú to. V tej tam učebne, keď tam sú aj notebooky, môžu aj používať naši. Tu nemal som takú situáciu, každý má mobil. Nie, tento semester mal som jeden študent, prišiel z Ukrajiny a potom mal problém s toho software. On nevedel potom takto. Jeho telefón bol zablokovaný, neviem prečo, z toho používať Teamsu, keď vstúpil tu. Potom ja nevedel som predtým, ale on ma povedal, že používal tablet, ktorý má jeho kamarát. Kolega potom mu dával, ale ja nevedel som, že oni tu pomáhali im seba, pretože keď potreboval nejaký pomoc, neviem čo treba, heslo alebo neviem čo, tak potom musí sa spýtať jeho kolega. A keď prekvapil som, že prečo, on povedal, že toto nie je jeho tablet, ale kamarátovi. Ale okrem toho nemal som žiadny taký skúsenosť, ale keď študent nemá, my musíme mu dávať, ale každý má mobil, na mobil alebo na tablet môže, alebo na notebook. Teraz. Ako záver na to čo hovoríme teraz, my máme teraz pokyny, že my musíme pracovať trošku viacej ekologickejšie. To znamená, musíme menej vytlačiť papiere aj ďalej. Napríklad 100% skúšky, ktoré robíme na druhú školu, to je všetko Moodle. Moodle tiež podľa mňa lepší ako Teams, ale aj jednoduchší. Pretože tam vidím celý screen, ktorý má študent. Teams neukáže celý screen. To znamená tam, keď otvorím tá skúška, tam bude, koľko mám, 50 študentov, môžem otvoriť po jednom a vedieť každý, čo robí na jeho screen, všetko, čo má. V Moodle máme to. Teams nemáme to tak. Teams len diktuje, keď študent má otvorený nejaký ďalší screen, ale my nevieme, aké ďalší screen. Ďalší screen je otvorené FX. Čiže keď sa povie, že keď je autobus, tak Nebolo by lepšie dať firemné tablety, kde by boli len preinštalované aplikácie bez všetkého? Prosím, mali by nás to bude lepšie, ale kto bude financovať, keď my tu máme, neviem koľko, možno 10 000 študentov teraz, medzi 8500 do 10 000 študentov. Ale na skúšku príde vždycky len 20 študentov, nie? Tak mali by sa tu... Nie, na písomnú prácu medzi 20-30, ale na záverečnú skúšku, napríklad my zabezpečíme predmet základnej ekonomie, napríklad pre celú školu, tak pre každý študijný program hovoríme 500-600 študentov. Niektoré programy... Dobre, ale oni postupne chodia, po 20, ale po 30. Nie. Naraz? Na záverečnú skúšku, Naraz 500? nie, 80, 90. Pretože keď každý 20 a potom máme 500 študentov a každý chce opakovať dvakrát, potom na konci nekončíme. Potrebujeme potom nejakých 300 termínov.
keď máme napríklad 20 termínov, tak chodia nejaký 70. No, tak iba 90 tabletov nakúpite, no. Dobre, a potom, ale cez istý čas aj ďalšie programy tu robia. Možno áno, vy máte takto, máte pravdu, pretože ja, keď bol som študent na anglický študijný program tu, tak mali sme, keď robili sme skúšky na počítač, používali sme počítači tu, boli na laboratórium tu, a potom bolo tiež aj nejaké krabice takto na každý počítač, keď tam bolo inštalované predtým nejaká aplikácia, a používali sme to. Teraz asi nemajú nejakú možnosť na to, keď veľa študentov. Tam to bolo podľa pokyny, ktorí majú s tou agentúrou, ktorý dávalo akreditácie. Takže to bola zahraničná agentúra, asi či neviem. Tam museli mať to. Ale boli sme 20-30 študentov, neboli sme 500. Samozrejme firmné alebo školské tablety alebo aj počítači tu treba. Keď isté napríklad, keď niekto tu robí teraz vodický prokaz, tam chodí na políciu, tam nič nevidí, len tam klikne štart, tam je kamera a potom nevie špekulovať, a potom tam má čas, všetko a tam ten systém je zotvorený. Asi viete teraz, ako to ide? Áno, tak to funguje, áno. Teraz, keď robil som ďalší vodičák, tak potom tak toto bolo, predtým bolo aj normálne školské, také vo škole. Tam to bolo vytlačené papiere, tam to bolo trošku ľahšie. Teraz cez firmné tam, alebo čo majú to štátne, tak potom bolo trošku aj náročnejšie, ale bolo tiež jasné, že nikto nemôže tam špekulovať, alebo tam robiť. Keď si bola v autoškole, najdlhšia odpoveď vždy tá správna, lebo sa môže načím vymýšľať tú odpoveď, ktorá nie je dobrá. Ešte raz? Kedy si v autoškole, v teste, bola správna tá odpoveď, ktorá bola najdlhšia. Bolo ABC? Áno, to je, ale snažím sa to pamätať, či to bolo. Niektoré takto tu boli, ale veľmi, veľmi obchodzené, pretože teraz, takto to bolo predtým, starú verziu. Pretože stará verzia, keď v rokom 2020 robil som vodičák pre auto, tak takto tiež učiteľ povedal, že keď neviete výsledok, tak vyberte čo najdlhšie. Ale to nie. Nie, táto bola najdlhšie, to bolo správne. Keď teraz tu robil som pre motorku, tak potom bolo iné, pretože možno nejaké jedno slovo, mal som otázku... To slovo zmenili, čo? Áno, ale mal som otázku, že taký dlhý text a potom na konci je správny výsledok bolo no. Len takto to bolo. Neviem, prečo tu písali aj no. Či nie bolo, asi nie, tam to bolo písané nie. A potom niektoré možnosti bolo aj také dlhé tiež texty, také dlhé možnosti. A tiež musel som rozmýšľať nejakú minútku na takú otázku a nakon si, že dobre, len možno toto bude správne, bolo správne. Ale áno, predtým bolo dlhé výsledky je správne, ale teraz asi nie. Áno, otázky sú teraz veľmi... Dobre, ideme teraz na remontová práca. A pred remontová práca dáme si pauzu, prestávku, či dáme si prestávku? Dobre, tak online kolegovia, teraz máme prestávku cca 15 minút, budeme pokračovať 17:05. Dobre, ja dneska mám ešte pripravené pre vás také našej sladkosti, tak nech sa vám páči. A máme tiež aj kávu. Naše, to sú akože sýrske? To sú sýrske, ale to je grécka firma, to robí. Áno. Tak ja nenašiel som v Bratislave ako sýrske originálne, ale toto sú sýrske. Ja som dneska zaužil strašne Pre vás môžete to ochutnať. A
A ja idem teraz do kancelárie. Ďakujem. Idem do kancelárie, tak vítajte tam, ja mám pre vás tam kávu. Dobre, idem teraz ukazovať na remontová práca, to znamená keď digitálna práca, ale viacej čo tu mali sme predtým ako digitálne práce, keď keby snažíme sa nejaký hybridne pracovať aj kombinovať. Toto my hovoríme teraz na nejaký e-štýl, že remontová práca, keď keby 100% pracujeme z domov. Ale to najlepšie nám to najlepšie sa áno, takto to používajú. Aj v knihách takto to bolo používané. Remontová práca. Ja som myslel, že to používali, ale to bolo tak, že som sa súkromného počítača pripojil, ako by nám proste firemný desktop. To je akože remote, hej, ale povedať tomu remotová. Keď keby home office, ale tiež ešte viacej na home office tiež, keď máme viacej software, to znamená software alebo to aplikácií, aj software to aj robí viacej úloh, alebo čo my aj tiež robíme. Ale to tiež my robíme 100% online z domov, plus my máme aplikácie, ktoré robia nejaké úlohy bez, môžem povedať, skontrolovať, také ľudská kontrola. Môžem vám povedať veľmi dobrý teraz príklad, ako to funguje napríklad AT&T. AT&T predtým museli ísť do pracovisko, teraz majú asi pri parku, a tam 5 dní pracujú normálne tam ako online z toho pracoviska, pretože oni pracujú pre americký trh, aj na mobil, také oni vybavujú zákazník. Teraz už majú aj nejakú remotovú prácu, to znamená zamestnanci pracujú z domov, ale k tomu majú aj tiež nejaké software. To znamená, teraz tam, keď nejaký človek alebo človek má nejakú anglickú jazykovú bariéru, môže tam aj pracovať, pretože tam potom AI bude ho pomáhať. Ako to bude? To znamená, predtým každý zamestnanec musí zavolať zákazník alebo zdvihnúť telefón, keď zákazník zavolá, musí potom písať, čo potrebuje, vybaviť ten zákazník manuálne, potom musí mu písať mailom nejakú správu ako odpoveď a potom to on sám seba musí to písať. Teraz, keď majú remotová práca, on zdvihne telefón a potom AI k tomu tiež pracuje a ten AI robí ten rekord, z toho rekord píše potom aj report, z toho report pošle mailom, ale pred poslať ten mail, ten zamestnanec musí len súhlasiť, že toto, čo tu písané, že to bolo 100% správne. Taký potom remotová práca znižili potom konflikty. Prečo? Pretože potom zákazník nebude potom môže povedať, že špekulovať ten zamestnanec, že vybavilo dobre, či nevybavil, keď je spážnosť, budú počúvať, že ten rekord, ktorý bol tiež na staré pracovisko, že či bolo pravda, nebolo pravda, čo robí ten zákazník. Prečo teraz umelá inteligencia alebo ten software AI, čo majú, potom už jednoduchšie vybaví všetko, a keby tam je nejaký problém, chyba, alebo niečo nebolo správne, hneď tiež to rekorduje aj pošle manažmentu. Keď takto tu majú systém, potom už budeme mať menej nejaká osobná kontrola, to znamená, ten software označí každú chybu, aj tiež pomôže ten zamestnanec na konci, že ten zamestnanec zvýši jeho efektívnosť a ten celý systém bude tiež lepší. Viacej my máme nedorozumení tiež, my máme tiež aj rýchle eskalácie tiež v tej remotová práca. Aké konflikty vznikajú pri práci na diaľku? To znamená pracovať 100% z domov, keby online. Aké konflikty pre vás myslíte? Ja si myslím, že minimálne. Žiadne. Keď si to vypnem a očakávate, že to má zapnuté. Človek je proste chránený emóciami tých druhých ľudí. To znamená, že keď emócie nevnímam, čisto len formálne a viem sa proste vyblokovať.
Takže viem to vyventilovať doma, v domácom prostredí lepšie ako v práci, kvôli tomu, že tam je to emocionálne napätie. A čo ešte ako, dobre, toto s vami veľmi, súhlasím, ešte máme dať veľmi dôležitý bod, keď pracujeme z domov, potom tiež až už máme alebo budeme mať nižší stres. Z toho potom ísť do práci, napríklad autobusom treba, neviem, autobus má mečkanie, nemá mečkanie a potom tiež nejaké pokazy, tiež nejaký pohľad, potom keď ideme tam, potom pokazíme celú atmosféru v práci a ďalej, ale tak keď pracujeme z domu, dáme si kávu, otvoríme nohu, čo máme úlohy, po jednom my pracujeme a potom samozrejme konflikty budú minimálne, čo to môže. Ja som pracoval možno 5 rokov z domu, robil som marketing na vyšetrencii počítačovým materiografom. Jediný môj stres bol vtedy, keď mali vyplatiť peniaze. Lebo som im nahnal veľa klientov a Maďar, doktor Paul, majiteľ firmy, on bol dosť taký, že rád cvičil s ľuďmi, keď už mal od nich tú produkciu. Hej. Takže ja som tú prácu bral ako, že poviem takto, že ste sa vedel, časovo ste nebol v strate, lebo ste ráno vstal, sa bol za počítač, mal ste telefón a mohol ste robiť predaj. Získavať proste ľudí na rôzne termíny. Takže efektivita je dosť vysoká, ale závisí to individuálne od človeka. Musí to byť človek, ktorý chce, nie že som doma a nebudem nič robiť. Samozrejme, že tam je systém, to musí systém to pracovať. To znamená, napríklad, to je to taký veľmi príklad, ale čo tiež ten príklad, ktorý spomínal som, AT&T dobre pracujete s domov, ale keď nezvihnete telefón, keď potom hneď to systém potom pípe, tak hneď systém potom to označí a potom keď ak to robí zamestnanec, potom ďalší mesiac bude ísť do pracoviska normálne fyzicky, tak toto majú aj teraz aktuálne. Tiež niektoré tiež aj môžem povedať nejaké ešte ďalšie benefity, že okrem tiež do konfliktov potom to osobom vie orientovať jeho čas a manažovať nejaký tiež aj čas. To znamená, nebude tiež aj zbytočné tiež to vyhodiť času. Nie len na cestu tam aj naspäť, ale tam tiež aj ďalšie veci, ktoré treba človek to pripraviť, napríklad možno keď pracuje pre AT&T, tak nevadí, keď má nejaký sáko alebo tričko domov. Nemusí potom ráno žehliť, keď nechce žehliť napríklad, pretože nikto nebude otvoriť kameru a pozerať, ako to vyzerá, bude len zvihnúť telefón, odpovedať na ten zákazník, čo potrebuje, odchodiť. To tiež aj znižiť čas. Keď znižiť čas stojí na veci, ktoré my nemáme to robiť, to znamená znižiť stres tiež, menej stres, menej konflikt a budeme prevencia konfliktov. My máme, najprv je jasná komunikácia, pravidlá tímu, pravidelná spätná väzba. To je stále tomu remote pádom? Nie, toto na konfliktov. To je všetko, nie, to nie je remote, to je na všetko konfliktov. Prevencia konfliktov. Dobre. Samozrejme, to je jasné komunikácie, to je rýchle, rozumiteľné, rešpektné, je lepšie a potom samozrejme zniží potom na konci aj konfliktov. Pravidla tiež týmu, keď je tým celý bude samozrejme potom lepšie aj bez konfliktov aj ďalej, tiež potom šerovať alebo pravidelná spätná väzba. To znamená, toto nemyslím si, že spätnú väzbu na každý bod, ale spätná väzbu tu niekedy tiež aj potvrdiť, že pochopíme, čo tu druhý človek tu povedal, aj tiež šerovať nejaký malý tip v rámci tú tému, keď ukážeme druhý človek, že my máme záujem na to, čo hovorí. A samozrejme nehovorím, že potom tu, keď niečo tu rozpráva, potom milión slov budeme odpovedať na to, len jedno alebo dva vety. Môžem povedať veľmi taký rýchly príklad, potom dám vám priestor, že napríklad máme sme výskumný seminár, alebo také aj tu používajú, že keď je research seminár, to nepíšem taký výskumný seminár. Mali sme návštevu, profesor
zo Viedne, pamätám to dobre. A potom na konci, že on tu hovorí, asi Tyran to sa volá, nepamätám presne to meno, bolo na katedru, ale potom. Tu bolo, niekto tu otvoril konflikt, že chcelo potom tiež taký v negatívnom hovoriť na ten článok. Snažili sme potom dvaja alebo traja potom ukazovať našu spätnú väzbu a sa spýtať kratšie otázky. Chceli sme mu ukazovať, že my rozumieme, čo tu robí, rešpektujeme, čo tu robí a máme záujem na to, čo rozprávať. Pretože takto, asi keď pochopím to dobre, bolo profesor zo Viedne a druhý bol aj Američan. Nepamätám, ako sa volal ten Američan, ale ten profesor asi Tyran bol z univerzity vo Viedni. Bol na inú katedru tu u nás na NHF a potom tiež museli sme, ja takto tu pochopil som to hneď, druhý kolega tiež tu pochopil, že tu bude nejaký akademický konflikt, ktorý nie je dobré povedať rovne, že toto je zle, keď my všetci vieme, že to je práca bola perfektná. Ten článok bol perfektný. A potom ja hneď tu povedal som mu, že dobre, toto je moja spätná väzba na to, čo vy máte a ja robil som niečo podobné a toto je veľmi dobré, tak toto môžeme aj tak. A toto, čo vy myslíte, áno, toto, čo myslím, dobre, v poriadku, potom riešili sme konflikt a potom neotvorili sme nekonečne potom diskusie do možno, neviem, ako to bolo. Ešte sa vás ten konflikt je brainstorming. Či je to vlastne búrka mozgov? Či je konflikt niekedy v tej, keď je brainstorming, keď je pozitívno a povedal som, že 15% konfliktov sú pozitívne konflikty, 85% sú negatívne, podľa štatistiky. Ale zväčša sú na báze emocionálnej frekvencie. Áno. Emócie sú tie najdôležitejšie pri tých konfliktoch, ktoré de facto podnietia konflikt. Skontrolovať emócie. Áno. Pre konflikt. Áno, samozrejme. Skontrolovať emócie. Pozorovanie teraz, na čo si dávať pozor. Musíme dávať pozor na tom, to znamená na tú akcent alebo štýl, ako my hovoríme. To znamená, nemôžeme potom byť nahnevaní, nemôžeme potom tiež aj reagovať v tej štýle, keď ukážeme druhý človek, že ho my nerozumieme, alebo nerešpektujeme, alebo možno nejaký usmýkať, keď niekto to hovorí. Napríklad, keď my máme napríklad výskumný seminár, pýtali sme otázku, odpovedal ten autor, ten článok, o tom my nemôžeme povedať, aha, ale to nie je dobré, alebo nie je pravda. My nemôžeme takéto sa emócie. Aj tiež ako to akcentný, keď čo hovoríme, ten tón, musíme to skontrolovať v tej štýl, aby nepoškodíme vzťah a neotvoríme konflikt. Emócie tiež treba tu skontrolovať, to znamená, keď napríklad prednášam, ja nemôžem potom napríklad viacej robiť také emócie študentami. Napríklad minulý rok mal som kolegu na inú školu, ktorý povedal som, že nebude viac ako bol doktorant, už odchádzal zo školy a on takto, že hovorí študentmi, keď keby sú všetci idú tancovať alebo idú na nejaký výlet ako študenti. A povedal som mu, že na konci, že on nemôže skontrolovať celú triedu. Nemôže skontrolovať celú triedu, keď on tu hovorí s každým podľa srandy a ja neviem čo, aj rozumiete, čo myslím. Potom už teraz odchádza zo školy, povedal, že je dobre. Akadémia pre neho nie je dobrá cesta. Ja neurazil som ho, aj nevytvoril mňa, on tu odchádza, ale povedal som mu, že len treba skontrolovať triedu. To znamená, my musíme skontrolovať emócie, keď máme skúšku. Skúška je skúška. Nemôžeme potom, dobre, toto je poznám, a potom usmýkam, zoberie tu pozitívne, otvorí knihu, dá či neviem, čo tu robí. Aj tiež tu, keď hovoríme v podnikaní, keď riaditeľ potom reaguje na sekretárku, napríklad potom usmýka, potom keď je
generálny riaditeľ alebo iný kolega potom tiež tu reaguje na neho nejaké iné tiež emócie. Toto pokazí tiež vztah, pracovný vztah, zniží potom tiež aj kvalitu práca a otvorí konflikty. To znamená, emócie musíme skontrolovať. Interpretácia tiež tu musíme skontrolovať, ako tu budeme reagovať na každú situáciu. Vždy to hovorím, že my musíme mať ako keby patient, my musíme dávať nejaký čas, my musíme rozmýšľať pre každú situáciu, nemôžeme reagovať hneď v zlom alebo v dobrom, my musíme rozmýšľať nad každú situáciu, že prečo on takto tu robil, alebo prečo takto nerobil, prečo ja musím takto reagovať, prečo nemôžem tak reagovať aj ďalej, prečo potom na konci toto zniží konfliktov, alebo rieši konfliktov cez nejaké ľahšie cesty, môžem povedať. Riešenie konfliktov, keď keby framework alebo keď keby štýl alebo systém na riešiť konfliktov cez najprv tiež situáciu. To znamená, my musíme rozumieť, pochopiť situáciu, není z jednou stranou, ale viacej strán, všetko strany, ktoré sú v ten konflikt. Potom tiež musíme, keď snažíme sa zistiť informácie, že skontrolovať emócie. To znamená, nehovorím, že my musíme reagovať bez emócií, my musíme používať emócie, ktoré je treba používať. To znamená, keď dvaja hádajú, my nemôžeme potom tiež aj reagovať v také emócie, keď nejaký robíme srandu na obidva, pretože potom až bude aj horšie. To znamená, musíme reagovať v tej emócii, ktorý je správne v tej každej situácii. Tiež musíme potom opatrnejšie rozmýšľať na potreba. Čo potrebujú a prečo dostali sme ten konflikt a čo my potrebujeme a mohlo byť, my riešime ten konflikt. To znamená, keď konflikt bolo kvôli odmeny, toto my musíme to potreba na zmeniť potom systém, štruktúrny systém na rozdeliť odmeny. Keď kvôli potom rozdeliť prácu, my musíme pripraviť systém na tiež rozdeliť prácu. Možno taký žrebac, keď čo spomínali ste tiež aj prvý deň, keď sme pred 2 týždňami. Ale môžeme aj takto, keď sú dva projekty, dva riaditeľia alebo dva veci a potom vy riaditeľ nechcete potom vy rozhodnúť, keď každý chce robiť istú prácu, vy môžete o tom žrebať a potom aj keby dvaja robia istú prácu, ale len dva rozdelené ako tasky alebo úlohy v rámci prácu. Na konci, že musíme riešiť ten problém, to znamená, robíme riešenie a riešenie musí byť cez najľahšiu cestu aj musíme tiež opatrnejšie rozmýšľať na nejaké diplomatické riešenie. To znamená, to spomínal som napríklad, keď obidvaja nerozumejú, že treba riešiť ten problém a spomínal som predtým, že môžeme aj na konci, že im vyhodiť z práce. To znamená, toto bude posledný možnosť. Že nemôžeme len na začiatku, keď začal konflikt, vyhodíme dva, že možno niekedy konflikt začal kvôli nejaký pozitívny dôvod. To je z tých 15%, ktorý spomínal som. Niekedy len drobnejší vec otvoril konflikt, ale konflikt je riešený. Ale posledný možnosť samozrejme môžeme potom aj im dovoliť im dávať alebo požiadovať im dávať výpoveď a potom budeme mať my pokoj a oni asi nebudú potom pracovať spolu na iných pracovisku. Keď budú pracovať na isté pracovisko tak potom nový zamestnávateľ bude mať šťastie. Dobre, ako záver, my máme teraz konflikty vznikajú z nerozumení. Digitál zvyšuje risk eskalácia. Emócie ovplyvňujú komunikácie viacej než fakty. Riešenie je počúvanie aj porozumenie.
toto je všetko z mojej strany. Teraz nech sa vám páči, teraz je priestor pre vás a pre vaše otázky. Ja som rád odpovedať na každú otázku. Kto chce začať, môžete. A ja by som len doplnil, že teda máte tam, že konflikty vznikajú z nedorozumení, ale veľakrát aj z toho, že niekto je blbý. Áno, ale potom aj niekto má dobrú hlavu a musí potom tie situácie riešiť. Keď obidvaja potom sú, čo povedali ste, blbí, tak potom na konci potom tu budeme, čo povedal kolega tiež, že tiež potom. Ale v práci musíte proste aj z blbých diskutovať, že... Niekto vyhľadáva konflikty. A teraz ja spýtam mojimi slovami, môžem totálne neľúbiť a chce urobiť niečo zlé a urobiť nedorozumenie, speciálne robiť zlé mne. Tak ja budem delať. Čo ja môžem? Viete, že vám nerozumiem? Že vám nerozumiem? Chcela si povedať, že keby ja vám mal taký príklad, že keby pán chcel niektorý z týchto pánov, že Nejaký spolupracov, že proste nejaký pán ho neľúbi, nemá ho rád, náročky mu robí zle, že čo má urobiť? Vy musíte s ním robiť dobre a keď on nebude to brať v dobrom, to znamená to nepochopí, tak potom vy musíte skončiť spoluprácu, že nebudete s ním pracovať. Keď ja jemu urobím, on mne zle a ja jemu urobím dobre. Tak hovorí aj Biblia, aj Korán. A on myslí, Gruzinec, idiot, ešte horšie zle urobí. Čo ja urobím? Vy ste musíte trošku čakať, keď on bude to pochopiť, tak potom vy budete veľmi šťastní, že pracovný vzťah bude pokračovať, keď nie, tak potom nemusíte s ním spolupracovať. Budete hľadať iný pracovný partner, iný pracovisko. Ja odošol, z práci odošol, on tak chce, ja odošol. Dobre, keď vy máte dobrú hlavu, po tom, čo vy spomínali ste, tak potom vy budete mať lepšiu prácu, nemusíte sa bať. Pán, ja viac pracoval, chcem etú prácu. A teper prišiel Habib a chce, to mi ten nejak Gruzinec, nebude dobre. Čo ja môžem urobiť? Hľadať lepšiu prácu, alebo dávať čas, kým on tu rozhodne, A čo tam robí. bude nový Habib. A tam nešiel tenkrát prácu. Tak potom ja neviem. Sakete, to robíme cudzicom, keď sa ti tu nelúbi, tak to domov. Do Gruzinsko. Tak môže byť. Idem so mnou do Gruzinsko, bude dobre? No bude. A teper mi naspäť. Budeme koňačku píjať. Budem, ale mi budem byť. Ešte ďalšiu otázku, keď máme, alebo otázky. Ja som nerozumel tomu, že ako digitál zvyšuje riziko eskalácie. Potom niekedy tiež, keď niekto pracuje tiež v digitálnom, to znamená nie ako to je voľnosť práca, ale digitál, tak potom tiež tu bude digitálna práca, že bez emócií možno potom tiež aj nebudú vedieť hodnotiť tiež aj prácu v dobrom, že čo to robí ten zamestnanec a potom tiež aj na konci, že možno bude zvýšiť potom risk situáciu. Tam nie sú žiadne emócie. No nie, ale v digitále ho môžeš vypnúť a keď to riešiš osobne, tak to dokončíš tú vec, ale v digitále ho vypneš a sa to len eskaluje, to nabúchná, no. Ale nie sú tam tie emócie, keď niekomu vynadám cez nejaký komunikátor, to vyzerá. Ale možno online meeting, že bude napríklad ja keď stretnem s niekým, taký možno takto, podľa tiež štatistiku cez online, to znamená digitál práce, z toho času, ktorý je online, 60 do 70% z tých účastníkov online, oni sú ticho, tak potom stresujú tých, ktorí sú aktívni alebo na pracovisko pripoje, pretože potom sú ticho a možno nemajú záujem na to, čo tu pribehlo, tá diskusia a na konci tiež pokazí tiež aj komunikácie, aj zvyší potom konfliktov. A to viacej my niekedy pripojíme online a potom my sme ticho celý čas. A keď je treba niečo riešiť. A viacej my máme tiež aj také
aj také príklady. Mne nikdy nevadilo, keď tam bolo 50% takých, čo čušovali, že to vždycky je také, vždycky je to pár aktívnych. Ale keď sú na pracovisku, potom možno možno v takej špeciálnej situácii možno bude lepšie. To znamená toto na digitálne zvýšiť risk, to je také individuálne. Podľa každej situácie musíme to hodnotiť. Nemôžeme to generovať, nemôžeme to ukultivovať na 100%. Toto bolo moje chyba, musel som písať, že digitál, že možno zvýšiť. To je najvadnejšie, to je váš názor. Neviem chyba. Vy máte skúsenosť, že to zvyšuje? Podľa mňa zvyšuje a mám tiež aj taký skúsenosť, možno niektorí s vami nemáte, keď ste eskalácia čoho? Konfliktu? Či čo? Eskalácia konfliktu. Tak my sme mali eskalácie niečo iné. Aké má Eskalácia, že má niekto nejaký problém, tak to bol first level, prvý level, druhý level, tretí level a potom to eskalovalo. Ale ste mysleli vecný, že ja mám názor takýto, ale... Nie o názory, ale o problém, že má problematika nejaká odborná. pokazené niečo. To sme eskalovali. Eskalovalo to, že ide Na najvyššiu úroveň sa to šéfovia. eskalovalo na najvyššiu úroveň. Toto mi Ak môžem spýtať, on nerobí eskalácia, Nie. keď on nerobí zle, to nie je eskalácia? Keď on robí Nie. A To je eskalácia. To je niečo iné. Ale to je niečo iné, to je eskalácia. Čo to je? Čo on robí? Toto vy máte teraz, ideme na trošku dlhší víkend a vy chcete o tom trošku hovoriť pred Po slovensky tak bude. escalation. Bullying. Bullying tiež, aj escalation, aj bullying tiež. Čo? Escalation alebo bullying tiež môže byť Niečo viac. úplne iné ako escalation. Eskalácia je zvyšovanie proste. Áno, zvyšiť. Ale Stupňovanie. bullying je niečo úplne Doslova stupňovanie. Keď on chce vyvodiť mňa z práci a Viete čo je? zobrať sa moje pracovné mesto, Áno. tak to na Slovensku. Robím zle, tak to nie je. Čo on robí so mnou? Na Slovensku tak bude to. Keby zvyšil Prebrať chce pracovné miesto. Pretože niekedy, keď my sme online, máme... Dobre, tak môžem vám to vysvetliť, že to tak. Keď pracujete s ním online, dobre, a máte nejaké nerozumiteľné, alebo máte nejakú situáciu, chcete to riešiť, a potom on na ďalší mobil, vy spomenali ste, že máte 4 mobily, možno on má 20, tak potom on na ďalší mobil hrá a potom vy ste na ten druhý, alebo on aj na druhý mobil, vy ste tam a hovoríte, on vám nepočúva. Potom to problém potom zvýši. Dobre? Toto môžem povedať pre vás. Dobre? Ako to eskalácia to je pre vás, ale... Dobre? Dobre, zmeňme ten ročník. Ešte ďalšie otázky? Máme? Otázka. Asi už mali ste priestor, tak musíme dávať iný. Asi keď nemáte dôležitú otázku. Už sa tešíme na test. Dobre? Tak ďakujem veľmi pekne za tvoj čas. Môžeme teraz začať s testom, že... Tí štyria, čo sú tam, oni nemajú nejaké otázky? Ja neviem, tak tiež online kolegovia, máte nejaké otázky? Keďže keď vidím, že každý už nemá prístup do mikrofónu. Ale keď tam majú pustený rádio, aby to nebolo počuteľné, Dobre, asi nemajú otázky. Asi nemajú. Máte otázky, ak sa vám páči, môžete. Dobre, nemajú. A tak dobre, môžeme teraz robiť ten test. Dostali ste, budete dostať tiež to cez e-mail, alebo mali ste to dostať cez e-mail a budem tiež to širovať. To zaujímavé. To som pochopila, že to tam ono, sedení. No, Davila. Tak myslia, že tí kokseky to zaujímavé.
Včera? Včera, no. No, dneska. Lebo počujem, gulky bývajú tá náležná práca, ale také gulky, sú také dobré. To je dobré. To som nevedela. Ale ešte mi najviac chutí ten hrázaný, vieš. To nebolo. Hrázané Má gulky. disková cesta, ktorá je taká zaujímavá. Ale to kto ho vyrába? A Nemci, Kauflandy sa to predá. Ja tak. Ale to je také, že necháš to a je normálne. Tak už máme test robiť? Áno, lebo to je hlavne šerovať cez VR-kód, nechcete to Vy ste nejaký poslali? Áno, máte teraz ten link na e-mail, mailom to máte, aj tiež, keď chcete naspanovať ten VR-kód, tiež tu je. Ja som dnes nedostal maily. Počkaj, Dilkoš. Dnes, no dostali ste odkaz? Dostali ste odkaz. Dnes to môžete aj dostali ste dva odkazy, jeden na test a druhý na hodnotenie. Cez SMS niečo robiť. Však SMS. Váš súbor je pripravený na stiahnutie, aktivujete si účinok cez SMS. Čo máš? Nie, môžete ešte raz. To vydal link. Urobil. Som tvoril. A poslal ste teda, ja si skúsim ten link otvoriť. Áno, to môžete aj tam. Toto je cesta do tej fóny. Ty máš živý telefón, jasne, že to nejde. Nemám. Tu skúste ten QR kód, tam si fungovať. Možno keď zišiel som, toto bolo počkej. No. A už bola prišlo, môžeme to pustiť? Áno, môžete, nech sa páči, môžete to robiť, tak pustíme, môžete môžete. Keď máte technický aj kolegovia, ktorí ste online, prosím vás pekne, môžete skanovať QR kód, alebo aj dostali ste tiež odkaz na to mailom. A môžete tiež aj cez e-mail, tiež cez ten odkaz to otvoriť. Máte na to 30 minút, vás poprosím, tak niečo. Funguje? Dobre, aj s vami funguje? Dobre, funguje tu tiež, dobre.
Nie, dobra, to jest. Yes, you can take this, you can take You can take the whole box, you can take it. Okay. Všetci z práci, tak prišli ste. Ale dám ti bonus, že sa tomu poriešu. No to sme, to sa sme tým sa dal. Yes, good. Čo si padol? Yes, this one. Komunikácie. Yes, this one. Yes, this six. Yes. Minulý školný riaditeľ. Všetko, keď máme hotový text, dá sa už odísť? Musíte čakať, keď teraz skontrolujem výsledky, hneď dávam vám certifikát. Jasné. Takže pripravil som. Ja vám vytlačený normálne? Mám to vytlačené všetko. Darmo, ne? Darmo ideme na vec. Je ten život.
Vystrihám, vyschutná. Neviem, čo to bude. To je zamykám. To je veľmi stresujúce na zelenú. Takže to musí byť také, áno, vypísal, áno. Niekde tu je 40 minút. Áno, je to. Asi to tak to potom ešte jedno. A ešte tam je jeden potom. Aha. 22, to je vaše meno a potom je Christe Pán Voľby? Milan. Pán Bagdo. Môžem svietiť tam. Pani Kaloforová. Ona tento týždeň nebola. Aha, dobre. Aj pani Poláková. Poláková. Vy ste? Si ho nemáte to napísané? Som to nie? Vy ste pani Liko, pani Áno. Končím Ja sa. som sa nepodpísala. A čo som? Mesačná. Čo? Ešte ja som ona. Ja som sa pomýlila. Tu ste podpísaní. A je to, áno, to len to bolo toto, vezmite to. Jaj. Dobre, poriadku, toto už sú fajn, také, toto bolo už podpísané. Podpísala si prídu. Ja som to podpísala. Marko si podpísala. 47 out of 50. Person sits more than 80. The person would not even vote for the I'm just calculating because I think 80% must be reached. More each group. It's fine, to be done na zrade práce. Čo som potreboval. Prosím vás, keď končili ste skúšku, môžete vás poprosím to hodnotiť potom ten predmet od školenia. Dostali ste mail, ale nie, hodnotenie neviem, ale dostali ste tiež aj mailom. Aj na počítači sa to dá robiť? Áno. Mailom dostali ste to a nebudem tiež aj šerovať. Je to len vyplnenie, ako dotazník. Evaluation. To je ono? Nie, ešte nie. Takže nepoprosil. Dobre, ja som normálne ešte na dúpanček, ktorý si fotíš, a doma sa to vypoje. Prosím vás tiež, účastníci, ktorí ste online, prosím vás, keď môžete to hodnotiť tiež ten predmet, celé školenie, a môžete nastavovať ten QR kód a nájdete potom hneď na ten Google Form.
aby ste vlastne, keď končíte, môžete tiež je hodnotiť. Potom, keď končíme to hodnotenie, hneď potom budeme vlastne certifikáty pre tých, ktorí majú viacej ako 80% z celkového hodnotenia. Čo? Tiež takisto 40-50. Koho? Dva testy tam sú? Tam sú dva testy. To môže aj nemusíš napíš koláčky, dobre. When they will fill out their form, we will Našej lepší. Už hotovo? Aj toto? Toto narýchlo? Ja som to urobil už. Keď to prišlo v maili. Ja super. Áno, poslal som vám to mailom, aby ste to robiť z domov. Áno, v poriadku, čo je to v poriadku? No dobrá, dvoja, to dobrá dva, aj na to bude sa v poriadku. Je to odstredné, EME, to je na konci aktivikárov. Dobre? Či ja nemôžete? Zato mi se prišla na skoro, sam se povedal, že to všetko vymýšľal, no? Aj keď sa to môžem, ja vám pošlem, ja budem na to, že to vám máte ešte telefón číslo, je to aj mail, potom keď napíšete mi ten na tú časy. Takže asi všetci mám. Pracujete teraz. A my sme si to ja dal, to som nebol na dnešné čokoľvek. Robili ste to? Neviem. Ja som vedel, že mi niečo vyjde dneska. Áno, to je to isté. Áno, tešila mi pouka. Zdia. Si odopieral. A potom musela povedať, že ochotne, nech sa páči. Ja nemám prístup na to hodnotenie, to riaditeľi oni majú, ale ako máte to odoslané? Ale keď budete klikovať na ten odkaz na vzdelanie,
To sa ťažko odpovedať. Bude tam písané, že vaša odpoveď je Dobrá, to si dá vymýšľať. Ja, že si ste koláčiky, čo? Boli, čo? Celkom to šlo dneska. Bolo to zvládlo sa. Vydržali sme. Online, prosím vás, môžete potom tiež to hodnotiť ten kurz, cez ten odkaz. Už som to odklikal, jedno som dal také, ak som dával, kedy som povedal odkaz, tak toto je. Dobre, asi to také mám pekné. A hodnotenie tiež to bolo super, že som neuvedomil musíme trošku teraz môžem šerovať, že musím pozrieť na hodnotení. A skúška, všetci končili sme skúšku. Všetci sme hotoví? Neskončí niekto skúšku ešte? Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ten svedčí tak, že sú hotoví. Niekto čo? Vodu niektorý čo? Voda. Normálne papírový certifikát dostaneme. Prosím si dostal. Aby si tak rýchle utiel. Poslal mi a Kotlin, programovanie Kotlin a C++. Asi teraz kontrolujem čas, ktoré poslali ste skúšku. Vy ste všetci nad 80, jeden, mám asi. 70 či 80? Nad 80 aj viacej. Dobre, tak ste v poriadku. Teraz budem ešte znovu šerovať, zabudujem aby online stredne to robiť. A potom, keď končíme, kto ešte nekončil aj hodnotenie, končili ste? Dobre, tak pán to robí pomaly, čiže v poriadku, máme čas. We have time, it's okay. Hotovo, všetci sme? Dobre, tak môžeme teraz rozdeliť diplomy. Čiže pozeral som na diplomy, všetci máte, ktorí ste tu, 80 aj viacej. Tak pani Nikol Poláková, tu sa vám páči. Tak to ja potom asi zoberiem so mnou všetko diplomy a ja idem za vami. Nech sa vám páči, to máte pre obidvoch. Minulý mali ste, teraz máte 80, prvý mali ste asi 95, tak gratulujem. Pán Pavol Polák. To je túto sused. Dobre, nech sa vám páči. Tiež vám gratulujem. Ďakujem. Pán Peter Horgosi.
Peter Horgosi. Není tu, dobre, tak je okolo ktorého, tak môže prísť. Pán Radovan. Gratulujem. Pani Simona Guzová. Pani Simona Guzová, nie je tu. Fahid Zamani. Okay, you are just doing the evaluation now, so for the exam you passed it. So, yes, but he's doing just the evaluation. He already finished the test. So, congratulations, mister. So, pán Viktor, Halinak, nech sa vám páči. A počkajte ešte, prosím vás, chvíľučku, pretože kolega chce vám odfotiť, že dostali ste ten diplom, to ste, nech sa vám páči, pre vás. Pán Anton, Jantočovič, nech sa vám páči. Máte najvyššiu možnosť, že začne vykrať. Gratulujem, nech sa vám páči. Máte dve. Potom pani Denisa Bartová. Ona tu teraz nie je dneska. Môže to zobrať. Ja to môžem zobrať, ja som budem. Keď ste nejaký súrodzenec, môžete ako... No to nie, my sme len takí vzdialení. Tak potom kvôli GDPR nemôžem. Keď je partnerka alebo manželka alebo sestra, tak môžete. GDPR upravia automatizovaná poloautomatizovaná správa. Pani Ilham Mozafari. Thank you, sister. Koľko naozaj mám rešpekt za spoločne. Thank you, sister, so you can take it. She is online. To sú tam nejaké dôverné údaje? Pán Mr. Habib, Habib, you got also two before. Okay, Zamani, okay. That's your second sister. Pán Ispereli, Koko. Pán Ivan Sizovacký. Pán Ivan Sizovacký, Sizivalsi. Pán Ivan, nie je to dobre. Tiež to on má jedný certifikát. Jana Polačíková, nie je tu. Juraj Janos. Nie je tu. Ale musí odležiť, ale sa musí on prísť, takže nevidíme, ako musí stažovať. Juraj Škrip, pán Juraj Škrip, nie je tu. On tu nie je. On má tiež jeden. Takže niektorí robili aj online. Nie je tu tiež. Pán Martin Otahal. Tiež nie je. Nie. Pán Michal Buza. Pán Michal Buza, nie je tu? Nie. Tí, ktorí sú všetci online, tak potom musia prísť fyzicky. Pán Milan Almoder, to ste vy, dobre? Utekaj. Nech sa vám gratulujem, nech sa vám páči, prajem. Pán Miroslav Kriak. Nie. Pani Monika Černá, nech sa vám páči. Gratulujem, nech sa vám páči. Máte dve. Pán Peter Horgosi. Tiež nie. Nie je tu. Pani Simona Guzová, asi to spomínam, nie je tu. Kto ešte nedostal? Ešte pani Denisa Partová. Ona tu nie je dneska. Pán Ivan Sizilverský, nie je to. Dobre. Dobre, tak vy ešte nemáte, vy dostali ste.
kto ešte s vami dostal vy? Áno, prišli ste na áno, to hneď, potom tu budeme tu robiť a potom dáme vám vedieť. Len sekundičku, počkajte mi vás poprosím, ešte aj vy samozrejme, ale musím len zoberať potom tu. Mám veľké rezervy, že kto tu není, ten má, kto tu je, nemá. Nevedia, kto tu bol, kto tu nebol. Oni natlačili na tým počítačom. Akože taká zložitá agenda to nebola, že? Dobre, to čaká. No však áno, tam má podpisy, že kto tu bol a kto tu chodil. Aj fuk. Treba vytlačiť jednoduchšie, vytlačíte podpísať všetko a potom sa startuje, čo sa nevedelo. Čo to bolo tlačí? No čo áno, taká jednoduchá veci nevedia. Metodika máme. Metodika bola, ale možno neviem. Od akademickej úrovni sa Kedy bol Davisov? To nevyrába, preto ti ho vyrobil? Máme šapontárne. Čím nekomplikované. To mne sa najviac páčila. Dobre, a vy ste pán, ešte raz na Juraj? Juraj? Mucha? Mucha takto? My máme tiež aj pani profesorka Muchová, tu neviem si sa. Áno. Aj taký grafik. Áno, my máme tiež tu pani profesorka Muchová tiež. Dobre, ja tu pre vás budem, dobre, môžem ešte na vás telefón číslo, budem vám volať, keď sa bude rokovať. Mám mail a ešte aj telefón. Ešte I know! Ja sa len zabávam už. Budem vám zavolať, bo certifikát bude hotová. Môžem telefón číslo a sú 0905 6 budem vám zavolať, keď áno, to vy máte aj mail môj číslo, môžete potom že mám nenapísať. Prosím. Len ďakujem veľmi pekne, už končili sme, ale ešte len to kolega chce nás odfotiť, alebo odfotí nás spolu. Len jednu fotku, aby sme ho boli dneska. Som veľmi rád, že absolvoval som s vami, alebo robil som s vami prvé 2 školenie v rámci EDISAL projekt. Ja som rád, dúfam, že aj áno, tak, ale ja to viem, že ste veľmi zlatí a ste tiež aj spokojní, aj šťastní, lebo tiež hodnotení, ktorí písali ste. A ďakujem veľmi pekne tiež pre kolegovia, ktorí tiež pripojili online a dúfame, že v ďalšej škole budeme vám vedieť tiež aj fyzicky tu na Ekonomická univerzita v Bratislave. Prajem vám pekný deň a pekný víkend a vidíme sa čo najskôr. Dovidenia. Dobre, teraz my môžeme ísť aj odfotiť. Kolega chce nás odfotiť. 10 rokov skúsenosť. Ten mladý, ktorý má 20 rokov, možno vie viacej na technológie, sociálny sieť, aj ďalšie tiež moderné možno metódy, veci aj ďalej, ale my možno nebudeme viacej mať kult alebo motiváciu sledovať sociálny sieť. Napríklad ja môžem osobne povedať, a ja som starý. Koľko myslíte, mám rokov? Chcem sa spýtať, koľko myslíte, mám rokov? Ja typujem okolo 34, 35. 32. Kristové roky. Koľko? Kristové. 30 mám. 30. Ale pre mňa tiež, prečo to šeria teraz môj vek, pretože pre mňa tiež, keď ja som teraz 30, ešte nepoužíval som TikTok.
To znamená, áno, aj Telegram, aj ešte ďalšie tie sociálne siete alebo sociálne médiá, ktoré sú k dispozícii. To znamená, keď teraz napríklad my máme vedenie a chceme riešiť napríklad možno marketingové problémy alebo možnosti, to nebude problém, keď budeme dovoliť kolega alebo človek, ktorý má 20 rokov, 22 rokov hovorí, pretože tá generácia Z vedia v tej oblasti viacej ako čo ja viem. Pretože ja vždy ešte neotvoril som TikTok, ja tu naozaj to hovorím, že ešte neotvoril som TikTok a ja nehovorím, že TikTok je zlý, pretože predtým, neviem, ešte spomínal som ten príklad, ja mám kolegynku máme tu kolegynku z Tajsko, ona je v rámci projekt tiež to pracuje z nás a ona vtedy tu povedala príklad, že keď nevedela, že prečo študenti sú veľmi takí, nedávajú pozor cez prednášky, ale oni všetci sú nejakí obsadení na iné veci, ako čo to ona učí, tak potom spomínala príklad, že ona a jej kolegovia našli nejaké riešenie, že potom publikovať nejaké kratšie videa v rámci tu predmety, ktoré oni učia každý, aby študenti potom budú s nimi komunikovať cez sociálny sieť, cez TikTok, a namiesto potom študenti sledovať tých, ktorí niekde možno tancujú alebo možno vária aj tak, budú počúvať na niečo alebo sledovať niečo, budú naučiť niečo nové z toho. Predtým ja osobne mal som zlé spätnú väzbu na TikTok, pretože keď otvoríme sociálne médiá alebo novinky, hneď tu hovoria, že TikTok je zlý, TikTok potom tu ukradne informácie, osobné údaje a ďalej, ale aj tiež aj Facebook, Meta tiež to robí isté. To znamená, my musíme mať jednu váhu pre všetkých, to znamená, my musíme používať každý možnosť a musíme hodnotiť toto, čo chcem povedať, hodnotiť každý možnosť tiež cez alebo na jednu váhu. Problém, že niekedy pre rozdielne situácie my nemáme jednu váhu. Toto je problém. So we must have one scale for every situation. So, tak, problém, že niekedy, keď nevieme používať istú váhu, alebo nemáme jednu váhu pre každú situáciu, potom bude problém, pretože tiež, keď teraz chceme hodnotiť situáciu medzi generácia Z, keď máme tam nejaký zamestnanec z generácie Z, a keď máme Y ako ja, a keď máme X, napríklad osobu, ktorá má možno 60, aj tak, potom každý bude mať rozdelenú alebo inú spätnú väzbu na nejakú tému aj riešenie a my nemôžeme ignorovať žiadny z tých rozdelených generácií. To znamená, možno ten kolega, ktorý má 60 rokov z generácie X, má spätnú väzbu, že marketing vždy musí byť nejaké vytlačené papiere, a potom pošleme brigádniky alebo brigádnici tam tu budú v uliciach to rozdeliť tiež aj rozdeliť nejaké možno úbony, možno nejaké reklamy, vytlačené reklamy. Keď pôjdeme na nejakú ďalšiu, možno ktorý má 60, 40 alebo 30-40 rokov, bude povedať, že možno nejaký vidia cez Facebook, alebo možno vidia nejaký na televízor, alebo možno rádio. Keď pôjdeme na generáciu Z, bude povedať, že nie, to je zadarmo, máme Canva, na Canva vieme potom tiež aj kúpiť per minútku 10 eur za mesiac, dvaja šikovné mladé študenti, ktorí rozumejú, čo potrebujú oni, aj ich generácie, budú pripraviť alebo nastaviť alebo robiť nejaké pekné videa cez ten software alebo platform a na konci, že znižíme náklady, znižíme efektivnosť a možno aj budeme mať aj viacej študentov. Tiež vo firme tiež takto tu máme. Keď napríklad ponúkame službu, my my ponúkame pre každú generáciu. My neponúkame len pre generácie X, ktorí možno nebudú ochotní písať napríklad kúpnu predanú zmluvu. Možno keď taká služba. Hej. Možno generácia Z chcú možno študovať v zahraničí, ale chcú niekto tu im poradiť. To znamená iný typ služby.
tiež možno aj cez nejakú konzultáciu. To znamená, prvý tu potrebuje podpísať zmluvu, druhý možno generácia Y chce možno nejaký pomoc v oblasti nejaké financovania alebo možno nejaké praktické nejaké pomoc. Aj ďalej možno aj potrebuje tiež dať. To znamená, my musíme vždy nejaké rozhodnúť všetko generácií. To je taký dôvod. Na každú firmu my musíme mať rozdelené veky. To znamená, nemôžeme mať všetci majú veľa skúsenosť aj z generácie X. Nemôžeme mať všetko sú mladí, majú motiváciu pracovať, nemajú skúsenosť. Takže o tom firma stráca. Alebo tiež ten bodník potom ten bodník bude stráca. Tiež tu my máme rozdelené očakávanie. To znamená, ja keď pred mesiacom pýtal som študenty na nejakú možnosť, že ako čo myslia, čo bolo téma, že ako tu môžeme potom robiť marketing zadarmo alebo cez nejaký najnižší možnosť alebo najvlastnejší možnosť. Ja nevedel som, čo to oni robia, pretože ja nemám čas im sledovať, čo to robia cez rok, ale jedna taká mladá, 19 alebo 20 rokov, tu povedala, že minulý rok chceli sme robiť študentský klub, nie študentský parlament, to bolo oficiálne niečo. Študentský klub, chceli sme tam šerovať, že ako príbehol výučby, také krátšie vidia a potom my budeme šťastní, že my nejaké ako komunikujeme, také študenti komunikujeme ako aj ďalej, ale my aj škola budeme mať z toho tiež aj výnos, že študenti prídu, pretože potom študent nechce študovať, bude hľadať na internet, na sociálny sieť, až nebude o tom čakať, kým bude nejaká reklama v rádiu alebo na televízor, ale bude ísť na Facebook alebo na Google alebo na TikTok a bude hľadať. Keď pýtal som, že áno, čo robili ste, nie nás ignorovali, pretože tam je riaditeľ marketingové oddelenie, ktorý je v mojom veku, nehovorím, že má 60 alebo 80 rokov, no ignorovali, pretože on myslí, že on je jediný, ktorý má pravdu. A hneď ona mu povedala, že nás len blokovali, keď sa snažili sme otvoriť diskusiu. My nechceli sme mať prácu tam. Tak to ona povedala. My nechceli sme tam mať prácu, nechceli sme mať také, ako keď je nejaký klub pre študenti. A študenti tam vedia o tom komunikovať, napríklad cez nejaký voľný čas. Možno hrať tenis, možno hrať futbal, možno tancovať, neviem, možno nejaký ísť na výlet. To je jedno. Najdôležitejšie pre nás, že škola bude mať viacej študenti, alebo bude mať stabilný počet študentov. A ona tu povedala, študentka má 19 rokov alebo 20 rokov, povedala to. To znamená, ona tu pochopí, ako tu pribehlo trh. Taký dôvod my nemôžeme len ignorovať, keď to je dobré, človek 20 rokov, to nemá pravdu. Tiež nemôžeme, keď my sme mladí, všetci ignorovať veľmi taký slušný človek, ktorý má skúsenosť, napríklad 80 rokov, ktorý on tiež má veľmi vysoký, široký, presný nápad na takú situáciu. To znamená, my máme tiež, riaditeľa má 84 rokov, tak keď opýtame sa ho, on vie viacej ako čo viem, vedia to mladý na tú sociálny sieť a vie, čo tu bolo trh pred 50 rokmi a čo bude trh po nejakých 10 rokov. Po 10 rokov tiež. A to znamená, medzi generáciami máme tu rozdelené tiež aj tiež nejaké očakávanie, myslenie, aj tak, ale vždy my musíme tu spojiť všetko a maximovať tiež výnos alebo efektívnosť spoločnosť alebo organizácia. Rozdelené tiež komunikačné štýly. To znamená, možno tu pán spomínal včera, že možno bude volať asi, spomínali ste, že budete volať lepšie ako keby písať mail, keď chcete niečo riešiť, keď pamätám to dobre. Povedali ste niečo také. Možno keď budeme teraz sa spýtať nejaký 20-ročný nejaký pán alebo slečna nebude povedať, že bude volať, ale bude písať správu, tam viacej sú možno nejaké emoji, alebo možno kvety, nejaký srdc, alebo neviem čo bude také myšlienky a na konci, že až nejaký
druhú stranu bude tu rozumieť, čo tu potrebuje z neho, ale potom cez nejaký svoj komunikačný štýl. To znamená, ale keď budete sa spýtať, ne, ja tu píšem e-mail alebo zavolám telefonicky. Keď teraz opýtame sa tých mladých, ktorí trošku ešte mladší ako ja, oni telefonicky nezavolajú. Oni tu majú aj cez Instagram zavolajú, aj ďalšie tiež, WhatsApp aj ďalej. Hovoríme, že v práci, tie pracovné veci nevieme, prečo automaticky my hneď nesnažíme sa volať cez WhatsApp, ale zavoláme cez nejaký normálny telefonický plán. Toto tiež, keď sú rozdelené komunikačné štýly, ktoré my musíme pochopiť každý štýl. Prečo? Takže na konci my chceme zvýšiť efektívnosť práce a potom tiež aj komunikačný štýl. Nie len cez náš tým, ale tiež s klientami alebo zákazníkami aj tiež tretí strany hovoríme, že to znamená tiež aj zákazníky možno nebudú zavolať telefonicky, ale budú možno volať cez WhatsApp. Pretože možno niektorí doteraz rátajú, že koľko to stojí 1 minútka, možno 1 cent, neviem koľko, nerátal som to predtým, ale niektorí to rátajú, pretože jeden spomínal, že na to predtým, keď mali sme tie školenie. Že dobre, namiesto tu zavolať aj platiť možno nejaké 3 centy, či neviem koľko tu povedal presne, môžem tu zavolať cez WhatsApp a to je zadarmo. A to on má pravdu. To ekonomické rozmýšľanie má pravdu. Pre mňa môžu povedať, že keď máte nejaký paušál, tak my hovoríme, že čo on spomínal, že každý má tiež aj inú situáciu. Keď máte nejaký paušál, nejaký neobmedzený, to je niečo iné. Hovoríme, keď vy nemáte, tak potom možno bude efektívnejšie. Toto bola jeho myšlienka. Dobre, ideme ďalej. To sú generácie, spomínali sme to predtým. Ako sú rozdiely vidíte vo vašom týme. Keď chcete to povedať, keď nechcete, tak ja môžem začať a potom vy budete mať motiváciu za pokračovať. Keď môže byť každý jednu vetu alebo 2 vety. No začnite. Dobre. Čo máme, keď rozdelím keď beriem prácu tu, tak my máme tu rozdiel, niektorí z nás chceme viacej zlepšiť, niektorí sú ostatná, čo tu bolo predtým, pretože oni myslia, že toto je najlepšie a nič nebude lepšie. Niektorí sú mladší, myslia, že celé predmety, ktoré máme, musíme také rekonštruovať, aby bude úplne iné predmety. To znamená, toto u nás. My sme doteraz ešte v diskusii a neriešili sme to. Toto, čo my máme tu rozdiely v týme. To znamená, aj niektorí z nás tiež sú veľmi formálni komunikujú. Veľmi príklad. A niektorí sú kamaráti. Toto tiež tu máme. Problém, že nevieme spojiť ten tým. Keď jeden tu zavolá, ahoj, mám taký technický problém, môžeš pozerať na to, keď hovorím, že my máme istý nejaký prístup každý. Alebo keď chceme s druhým, musíme písať e-mail a kedy bude skontrolovať ten e-mail, možno nejaký mesiac, my nevieme, tak toto tiež tu rozdelené mojím týmom. A vy, ako máte, keď jednu vetu môže byť? Ja hovorím som viacej, že som vám ukázal, čo mám, ale na zdravie. Na zdravie. A dobrý víno. Dej. Neviem, čo sa týka teda vášho pôsobenia, či máte takú veľkú demokraciu, že si proste tam jeden chce to, druhý chce to. Môže chcieť každý niečo, ale vlastne tam je ten nejaký, ja to poviem šéf, nepoviem, že to je, či to je manažer, to není, komunikátor, niečo bol to tiež team leader, alebo niečo tam bolo, čiže ako v tomto som sa nestretol s tým, že jeden chce tak, druhý chce tak, ono môže chcieť, ale vždy tam niekto rozhoduje. Čiže to... Rozhodnutie vždy musí byť cez voľby, tak keď sme všetci na istý úroveň. Keď hovoríme napríklad učitelia, syllabus, predmet.
Práce samozrejme trošku máme inak, pretože sú nejaké tiež aj rozdelené kategórie. My máme riaditeľa, máme tiež aj možno nejaký nižšie riaditeľia, máme tiež aj normálne zamestnanci, máme tiež aj nejaké asistenti, ktorí majú aj nižší skúsenosť. Ale môžete tu povedať, že čo vy máte, aké rozdiel? Rozdiel je vek, komunikačný štýl, potom taký orientácie, cieľ, možno niektorí chodí do roboty len, že chcú mať výplatu každý 15. A niektorí možno chodia do práce, že majú rádi pracovať. Si pekne povedal, hovorí sa, že ja mám jedného takého kamaráta v štátnej správe. Ja som povedal, čo by Milan hovoril, že on chodí do zamestnania a nechodí pracovať. Ale tak ako určite samozrejme, pokiaľ sú v každom týme nejaké rozdielne generácie, tak každá generácia má so sebou niečo, čo tá druhá nemá. Tak proste napríklad ten štýl komunikácie, ak ste povedal, že... A vy u vás ako je? Ja som teraz jednočlenný deštrukčný tím. Predtým. Mali ste? Tam boli všetci v zásade, boli proste, nazvime to, medzi 25 až 40, čiže nie je to až taká nejaká... Nemusí byť rozdelený vek, musí byť možno nejaký cieľ, možno nejaký... Čo som povedal, to bolo. Nechali sa, nie že by som bol nejaký diktátor, jak McDonald Trump, ale proste tam sa rešpektovala autorita. Nie, že by som zase bol nejaký, neviem čo, ale rešpektovala sa autorita. Jeden bol taký, druhý inakší, ale proste pokiaľ sa povedalo, tak si voláme všetci, dostali sme všetci, neviem čo. Kedy si boli Blackberry, tak sme všetci dostali Blackberry, sme si písali nejaké výukovie cez Blackberry maily. Potom zase zaviedol sa nejaký firemný komunikátor, ja neviem, čo to si písali všetci cez to. Že tam bola proste nalinkovaná nejaká taká kultúra, že toto sa používa, alebo tam sa komunikovalo. Tak mali ste istý úroveň, tak nemali ako v takej povedzte na istú úroveň, všetci nemali ste Na tej organizačnej úrovni to bolo to štandardizované, aby to dávalo zmysel aj voči iným miestam, kde sa pracovalo, aby to... Tak niekto chodil na obed do reštaurácie, niekto si doniesol klobásku do Dorado, jedol si na stole. Dobre, také veľmi pekné. Ideme ďalej. Tam máme aj verejné správy, tak môžeme asi niečo také drobnejšie počúvať. Rozdiel nemusí byť negatívne, možno pozitívne. Ja som pozitívne. Ja viem, ale aj tam tiež, aby nebudú... Aké sú tam rozdiely vo vašom týme, tam v práci, že možno niektorí chodí do roboty len kvôli výplatu, niektorí chodí do roboty, že má rád pracovať. Napríklad, dobre, toto môžem vám ešte jeden veľmi dôležitý príklad. Keď napríklad porovnám, ja mám dva práci. Pracuje tu, všetci sme do 70, to znamená, všetci máme cieľ, že každý možno má nejakú hypotéku, má možno rodinu, má možno deti aj ďalej, to znamená, každý musí pracovať, zabezpečiť náklady, pretože nikto nemôže mať nejaký dôchodok teraz. Ale keď porovnám druhú prácu my máme možno nejaký priemer vek 65, 67, pretože máme aj profesori, ktorí sú 84 a sú dvaja, potom 83, 1, 80 tiež traja, 78, 4 alebo 5. Tak potom, keď potom opýtame sa im, aj pýtal som ich, že prečo pracujú, keď každý má dôchodok, polovicu z tých boli aj rektori, boli aj tiež aj nejakí poslanci aj ďalej, to znamená aj majú peniazy, keď jeden profesor 78 rokov chodí do práce aj má hodinu stojí 80 000, tak to znamená, on to nepotrebuje za peniaze chodí do roboty. Ale oni majú cieľ, že oni nechcú až tu, teda, že až už nechcú byť doma, pretože keď budú doma, tak pomalšie tu budú, môžem povedať, nebudú ako umrieť ako v reálnom, ale budú umrieť taký fyzicky, že možno nebudú potom hýbať, nebudú potom viacej nejaké pracovať a ďalej, tak potom budú cítiť zle. Všetci takto to povedali. Majú plané ženy. Čo majú? Majú plané ženy, preto chodia do práce. Majú zlé ženy.
nie, niektorí, aj ich ženy tam sú v práci, tiež sú profesorky. Aj áno, aj v takom veku tiež. Ale keď opýtame sa im, oni všetci to hovoria, že chcú viacej pracovať, že oni nevyvolí peniazy a oni majú aj nižší plat, ako čo má napríklad možno aj odborný asistent na nejakú vysokú školu, ktorý je veľmi nízky, ešte majú aj nižší, ale chcú len pracovať. Počkajte. Potom, keď porovnáme efektívnosť alebo výnos, čo má profesor tam 84 rokov a čo má 69 rokov tu, tam má nejaký vyšší výnos. Prečo? Pretože tam on pracuje, pretože on má rád pracovať. To on pracuje, pretože on musí čakať, kým bude možno na dôchodku a bude mať len dôchodok a bodka hotovo. Možno, ale nevodal som, že na 100%, ale možno, ako keď ja tu porovnám. A tiež napríklad je veľmi dôležitý prílež, že už nechcete hovoriť, tak ja to musím to potom tu vysvetliť. Potom, keď tento semester zastavil za mnou 84 rokov profesor, veľmi dobrý profesor, učil na neviem koľko krajín, školy a ďalej. On ma pýtal, že takto, že pán kolega, ja mám nový štatistický model. Môžem ho naučiť vaši študenti? Takto tu mu povedal. Takže až už on nemôže, alebo už neučí prvý, druhý stupeň, pracuje s doktorandami, doktorandy chodia, chcú diplom, neviem čo, alebo chcú nejakú najľahšiu cestu, tak potom oni cesty tí, ktorí sú mladší. A ešte takto tu spolu. Ale som už, áno, samozrejme, keď išiel som s ním, tak on bol veľmi šťastný. Bol to ten seminár, ja viem, že toto musím ja sledovať ako syllabus, čo ja mám, ale keď ja som tam ako gastrocelý predmet, tak potom dovolím som na jeden seminár len prezentovať, čo mám. Naozaj on bol veľmi šťastný a im naučil niečo nové. Ja nehovorím, že bolo len dobre kvôli, že už seminár bol zrušený, alebo on povedal niečo, ktoré nie je správne, len tu povedali sme, že mu dobre, že pán profesor ste starý, tak dávame vám priestor. Nie. On učil im niečo veľmi dobre. A ja tiež prekvapil som, že keď 84 rokov a tiež ešte pracuje, tak potom, keď šiel som s ním do kancelárie, on ma ukazoval, že koľkokrát vyskúšal štatisticky ten model a mohol dostať ten výsledok, ktorý ukazoval študenti. Možno pre mňa, ja mám inú možno ľahšiu cestu, pretože tam učili ne, že používať rovno taký software, potom mám výsledok aj ďalej, ale on cez Excel tu robil ten program, aj Visual Basic aj ďalej, to znamená nejaký veľmi náročný software, ako taký štatistickú cestu tu robil, cez nejaký Visual Basic, Excel a ďalej, ale potom on naučil im niečo nové. Toto je rozdelené medzi tými, ktorí ja som v takej týmy. Chcete ešte niečo šerovať, alebo? Vy ste sa niečo povedali? Nech sa páči. Ja berám jednu vec, tot profesor 84 ročný a tot profesor 78 ročný majú a ja nemám. Ja negovorím pre ostatní. Čo majú? Oni majú, ja nemám. Čo to je? Jedna vec. Peniaze. A peniažky ja mám viac ako oni. Ja je dobre, tak čo majú? Oni nemajú, ja mám. A čo majú? Peniažky. Oni majú Pokoj. skúsenosti. A oni chcú dať mne zadarmo. A ja nemám skúsenosti tak viac. Rozumiete, čo ja hovorím? Vy máte skúsenosť, ale... Nedáte výraz, tak oni majú. On je docent, profesor, akademik, ja to. Rozumiete, čo ja myslím? Jednu vec, čo oni majú, viac ako ja nemám. Ostatní ja negovorím. Rozumiete, čo ja Dobre, tak ja s vami tiež súhlasím, že každý má tiež aj nejaké... A ešte jedna spýtanie. Osobnosti. Nech sa páči. Čo na svete je 100%? Jedna vec. Dania a smrť. A? Dania a smrť. Nie, to je to dva. Dani a smrť. Libo. Smrť. Tak nemôže byť. Jedna vec, 100%. Neviem. OK. Dani.
Možno. 100% daný? Tak nikde nie je, ni v jednej krajine. Niektoré krajiny ešte nemajú dané. Áno, vôbec nemajú. dané. Jedna vec na Zemlji, na svete, jedna vec 100%. Ostatné môže byť 90%. Dobre, čo to je? Potom vysvetlím. Vám, personálne govori. Povedz si, čo to je. 5 minút to určite. Ona govorila, smrť. Trošku zomrší človek nemôže byť. Zomer tak 100%, aj mi govoril ticho. Trošku zomrší nemôže byť. Ja doktor, ja viem. Kedy vy nie chorý, môžeš vypiť medikamenty a trošku zdravať. A aký to má súvisť s tou témou, lebo som sa stratil. Ja spýtal 84-ročný profesor, čo má a čo ja nemám. A toto je iné téma. On trudagolik. Rozumiete slovo ruský trudagolik? On ide na prácu a mu daje mysli. Rozumiete, čo je? On má to a ja nemám. Už uplynuli tie dve. Dobre, ideme. My máme potom tiež aj bariéry, komunikácie. Dobre. Tu sú veľa bariéry. Tiež aj stereotypy tiež máme, predsudky tiež máme, tiež komunikačné rozdiely. Toto tiež už spomínali sme tenkrát, že to znamená starší neuvedomia technológia, to znamená majú ale skúsenosť, mladí nemajú v práci tiež aj skúsenosť, to spomínali sme tiež aj predtým. Prekonovanie tiež bariéry, že tiež prekonovanie tiež bariéry. Najprv to je rešpekt, spomínali sme to je rešpekt, že musíme mať vždy to rešpekt, keď opýtame sa, alebo keď tiež aj ten človek tiež nemá pravdu, nemôžeme povedať, že on má zlý, ale môžeme povedať, že podľa mojej spätnej väzby napríklad toto bude tak. Čo myslíte na to? Čo myslíte teda, toto je dôležitejšie ako šerovať spätnú väzbu? Máme tiež aj otvorené komunikácie. Otvorená komunikácia musí mať cieľ, to znamená, nemôžeme otvoriť nekonečne tú komunikácia a potom bude 3 hodiny hovoriť zadarmo a potom stratneme, čo tu povedal od začiatku. To znamená, áno, môžeme mať nejakú otvorenú komunikáciu to neznamená nekonečný čas, ale to znamená, že každý môže hovoriť niečo a musíme mať obmedzený čas tam. To znamená, podľa plán, my musíme predtým informovať, že dobre, každý z vami môže hovoriť 3 minútky. Bodka, CSA. Samozrejme musíme písať CSA, pretože 3,2 alebo 3 minútky alebo to v poriadku, menej tiež bude aj lepšie. Adaptácie štýly. Niekedy tiež aj adaptujeme, aj neimplementujeme toto v práci, to je tiež to zlé. To znamená, musíme vždy tiež aj vybrať, že aký adaptačný štýl treba ten možnosť. To znamená, keď teraz ten mladý kolega spomínal, alebo mladá kolegynka tam spomínala, že ona myslí, že robiť nejaký marketing cez Canva, to robiť tieto videa, to my nemôžeme ignorovať, ale musíme tiež aj rozumieť na nejaký adaptačný štýl. Čo to bolo so mnou adaptačný štýl? Že nemusíme zrušiť celý marketingový systém, ktorý máme, keď jej možnosť alebo nápad nestojí veľa, to znamená, môžeme implementovať aj jej nápad z toho systému, ktorý my máme a potom overíme to v budúcnosť, či je lepšie alebo zle. To znamená, my nezrušíme systém, my len dobre, koľko tu stojí, to je permanentka na tú aplikáciu 10 eur, 20, 30, 50 eur za mesiac, to je v poriadku. Toto my hovoríme v školách. My nehovoríme, že jeden živnostník, ktorý má možno nejaký 300 rozpočet na celý mesiac a chce nejaký z toho potom nejaký robiť aj výnos, aj vyrábať. My hovoríme celú veľkú školu. Škola, dobre, 50 to je nič. Môžeme to vyskúšať, ale to nemôžeme zrušiť napríklad, čo tu máme, kým nevieme, či to je, alebo nehovoríme, či to je lepšie, alebo nie. Toto napríklad adaptačný štýl, ako to je, aj tiež, keď my máme komunikácie, aj nikto tiež usmerný cez nejaké iné cesty, tiež musíme tiež cez nejaké
štýl reagovať na to, to znamená, netreba to ho možno blokovať alebo ignorovať, ale musíme mu ukazovať, že toto je možno nejaká iná cesta, čo my máme v tej diskusie. Stratégie, my máme tiež aj prispôsobiť to komunikácie a tiež to aktívne počúvanie, to spomínali sme predtým. A tiež teraz, čo máme teraz tiež spomenúť to znova, tu máme, tu je okľúhlivý jazyk. To znamená vždy lepšie slovo, pekné slovo je lepšie ako zlé slovo. Vždy. Aj keď keby ten človek povie, nie je správne, nechcem povedať, že vždy, ale nie je správne. Prečo? Pretože my nevieme, čo tu bude. Nech sa páči. Ja jeden veľmi dobrý príklad môžem povedať, keď mal som 18 rokov, pracoval som na pokladnu a tam mal som pomocník 15 rokov, ako takto len ako brigáde 2 alebo 3 hodiny, taký pekný súťaž, študentský súťaž. A potom on tu bol furt aktívny a tiež nikto nerešpektoval aj ďalej. Tak potom, keď bol som na neho veľmi prísny, aj mal som len 18 rokov, tak potom prekvapil som, že ako čo tu bol, alebo čo tu dostal a ja prekvapil som, neštudoval nič, ale tak potom tiež ja musel som miliónkrát rozmýšľať, že prečo takto reagoval som na neho, keď ukradol celú pokladnu. Mladé dieťa, ale ja reagoval som na to cez ne veľmi seriózny štýl, že chce políciu, potom aj ďalej. A potom na konci, že bol celý život má nejaký vstrtný, niečo nejaké protivné. Možno to bolo nejaké iné riešenie. Pre mňa tiež, ja to povedal som, nebolo také pekné slovo, čo tu povedal som, ale tam tiež to možno nejaké bolo iné alebo lepšie riešenie mohlo byť, ale vtedy nemal som skúsenosti, ja to môžem povedať, bolo moje chyba, pretože tiež keď 15 rokov je dieťa, nemohlo byť takto reagovať na takú situáciu. Nech sa vám páči. Ja som vás chcel práve poprosiť, teda hovoríme tu o inkluzívnom jazyke, tu ste povedal nejaký príklad, že niečo nebolo inkluzívne. Povedzte nám nejaký príklad inkluzívneho jazyka. Napríklad aj tomu tam, čo pánovi, čo celý život nemal rád, alebo ešte nemal. Čo celý život čo mal? Tak ste povedal, celý život nemá rád, alebo neviem. Áno, ten... Čo by bol inkluzívny jazyk proste? Čo je inkluzívny jazyk? Tu sa inklúzia proste spája s niečím takým troška iným. To znamená, keď toto, čo mám tiež aj v prezentácii, to znamená, keď teraz máme, dobre, môžeme tu nechať pretože nechcem povedať slovo, ktoré používal som vtedy, ale to teraz pamätám, ale keď napríklad my máme ten manažér, alebo ten riaditeľ, ktorý je riaditeľ finančného oddelenia a povedal niečo na marketingu, ktorý nie je správne, nemôžeme povedať, to je zle. Musíme používať nejaký štýl. A tiež slovo, ktoré používame s ním, musí byť tiež vybrané. A my vieme také tí, ktorí hovoria, moderátori aj ďalej, aké to slovo používajú, ktorí možno niekedy tiež pre mňa osobne niektoré slova sú tiež aj nerozumiteľné. Pre mňa hovorí, že niektoré slovo, ktoré tu používajú. Ale toto ako keby príklad, že musíme mať, môžem povedať, nejaký ako krásny, nechcem povedať, že krásny, možno nejaký sladký jazyk, keď keby hovorím niečo, to niečo ide dobre, nejde zle. Slovami nemôžem povedať, že to je zlé, alebo má to jen možno nejaký zlé slovo, alebo tak. My musíme vždy používať nejaké môžem povedať, nejaké rešpektné, dobré, akceptované, neurazené slovo. Dúfam, že odpovedal som na vás toto, čo ja... Tu som našiel, že inkluzívny je všeobjímajúci. To je podobné z anglického slova include, že sa do niečoho akože vnoriť. Ako exclude je akože vyradiť sa z nejakého problému a include je akože sa cítiť, všeobjať sa, cítiť sa, myslím. Áno, presne tak, keď hovorím jeho problém a hovorím jeho jazykom, tak ako on chápe. A keď sa exkludnem, tak sa, akože som ja na inej strane.
Tak často toto býva, že používate, alebo používajú sa tieto anglické slova, a kto nerozumie anglicky. To musíme, áno, to máte pravdu a toto sú autory. Ja musím používať to slovo. Ale to nie je chyba, ale to je u nás. Ale to teda nepovažujem. Toto v rámci takéto ako taká integrácia, európska integrácia snažia, ja neviem, že toto nie je moja kniha, snažia také používať tiež, keď môžem povedať nejaké latinské slovo, ktorý nemôžem povedať, že anglické slovo, ale latinské slovo, pretože taký latinský jazyk viacej sú a neviem, všetci sú nejaké anglické, základné to bolo latinské. Dobre. Role a vedenie, napríklad líder, toto prekladu som pre kolegov, ktorí neprišiel dnes, musí byť mediátor, musí byť tiež aj facilitátor a musí byť tiež aj komunikátor, toto už tu všetci tu vieme. Tiež technológia, my máme, to je Slack, čo spomínali ste vy včera a ja ešte nepoužíval som to, ja používam napríklad Teams komunikácie. Niekedy môžu aj použiť nejaké kolaboratívne nástroje, to znamená špeciálny systém alebo nejaký metód alebo cestu alebo software pre špeciálnu spoločnosť alebo firma, úrad aj ďalej. Sú aj veľa aj nekonečné možnosti, čo teraz tu veľmi taký používaný tiež aj WhatsApp. Teraz každú firmu alebo skoro, že veľa firiem majú aj skupiny na WhatsApp, ktorí je zadarmo, oni aj pracujú. Ako pracujú aj riadia tiež prácu cez tiež aj WhatsApp. My používame tu, na to škole používame Teams, v Teamse tiež môžeme komunikovať s študentmi aj s kolegami. Okrem tiež aj maily, samozrejme máme aj maily, používame, ale hovoríme, že to je na krátšia komunikácia, aj rýchlo tu používame Teams. A druhú prácu my používame tam Moodle. To, co volá to software Moodle, keď tam to riadíme akademické aktivity, k tomu tiež máme aj chat, ak mohlo byť komunikovať s kolegami, aj tiež s študentami. Ako zlepšiť komunikáciu v zmiešanom? Vždy zlepšíme komunikácie cez rešpekt, cez tiež nejaký presnú tá komunikácia a tiež cez tiež nejaký presný cieľ tú komunikáciu a cez tiež aj pochopiť tím alebo členov tímu, čo tu potrebujú. Že niekedy, keď dobre len sedíme, až to chvíľku tu budeme spať, oni tu hovoria na konci, až keď nepochopíme, čo tu povedia, a pýtajú sa, že dobre, už teraz vy, nech sa páči, aha, čo tu povedali ste, prepáčte, čo to bolo otázka, toto pokazí celá komunikácia. Špeciálne my máme tiež aj, my máme to, keď robíme niekedy školerie, alebo keď máme tiež aj s študentami. Niekedy opýtam sa študenti nejakú otázku a potom opýtam sa prvý študent, on nevie odpovedať, snaží, druhý tiež snaží, tretí, štvrtý študent, aha, čo to bola otázka, alebo piatý možno spí. Musíme to. A toto potom pokazí komunikácie, že potom, keď ja som učiteľ, snažím sa im niečo naučiť, a potom, keď polovicu spia, tak potom až už nebudem mať motiváciu pokračovať tej príklade. A toto je, a ja mám aj tento semestr taký príklad, ja mám v slovenskom jazyku 6 skupín, jednu skupinu v piatok o 5, v pondelok o 5, povedal som im, že sú najhoršia skupina. A povedal som. To nebolo motivačné podľa mňa. To nebolo motivačné, pretože až už pracoval som na takú skupinu 3 mesiace, na konci dostal som, že až už oni nechcú nič naučiť. Potom povedal som im, pretože cítil som, že keby budem im niečo tu povedať negatívne, možno tu bude to brať v pozitívnom, že budú snažiť pracovať na seba. Pretože snažiť som s nimi celý semester, až už my sme teraz, už máme len budúci týždeň, ešte ostal len jeden týždeň. A tento týždeň povedal som im v pondelok po 5, že dobre, vy ste najhoršiu skupinu, ktorý učil som. A potom cítil som, že 3 alebo 4, ktorí boli hamní, boli hamní, že oni tiež majú ako jazykovú bariéru, tak potom tiež oni snažili.
bolo horšie, ako keby boli ticho, pretože až nerozumel som im, čo tu potrebujú, pretože oni nevedia ani anglicky, ani slovensky nič, tak potom snažili niečo tu, ne? A potom našli sme, že také pár slovo bolo rozumiteľné pre mňa, ale tiež oni mne pýtali, že prečo pán učiteľ nepovedali ste od začiatku, my mohli byť vymeniť skupinu, my mysleli sme, že to je každá skupina je taká. Nie, každá skupina nie je taká. Tiež v stredu, napríklad v stredu 13:30 ja mám najlepšiu skupinu. Vždy na tú najlepšiu skupinu, keď my máme istú tému, vždy potrebujem najvyšší čas, pretože všetci sú motivovaní, všetci chcú hovoriť, všetci chcú sa spýtať, aj komunikovať, aj ďalej. Ale potom tá skupina, ktorá je najhoršia, vždy keď seminár trval 90 minút. Na 60 minút hovorím so sebou, potom už zabezpečím všetko témy, ktoré v rámci ten týždeň. Ale tá skupina, ktorí sú aktívni, potrebujem skoro 2 hodiny. Snažím sa o tom rýchlejšie hovoriť, snažím sa o tom tiež aj obmedziť príklady, pretože jeden príklad oni snažia hneď to sa spýtať, chcú o tom vedieť viacej, aj chcú o tom tiež aj šerovať skúsenosť aj ďalej. A na konci, že ja som veľmi rád a majú tiež aj lepšie hodnotenie, ale potom ja musím potom tiež aj ako moderátor tú komunikáciu, alebo potom riadiť tú komunikáciu, že pre tých, ktorí sú slabí, možno snažiť im motivovať, keď nie, tak potom na konci, že to je ich problém, ale tých, ktorí sú aktívni tiež, musím stále snažiť, aby budú v tej istý úroveň. To znamená, keď zrušil som, alebo tak každý týždeň zruším pre tú poslednú skupinu jeden príklad, aby mohlo byť napríklad, keď vysvetlím ten mechanizmus. Namiesto potom to opakovať 3-krát, opakujem to 2-krát, pretože ja viem, že to 2-krát to stačí pre takú skupinu, že oni opýtajú. Oni majú otázky, opýtajú sa a tak, potom na konci oni získali ten bod, ale cez nejaký iný systém, cez iný štýl, pretože až už oni majú motiváciu naučiť. Tí, ktorí nemajú motiváciu naučiť, možno musím to opakovať možno 30 krát a na konci, že možno niektorí z tých nič nebudú naučiť. Tiež vo práci tiež máme tí, ktorí niekedy tiež aj zhoršia komunikáciu, niekedy tiež, ktorí my nevieme, potom na konci im moderovať, alebo riadiť, alebo osmerniť, alebo pomáhať aj ďalej. Ale stále my musíme mať pozitívnu spätnú väzbu, aj stále musíme mať keby nejaký, môžem povedať, jednoduchší passion. Že také, máme taký veľký srdc, akceptujeme každého a všetko bude najlepšie. Asi keby tiež niektorí sú takí, alebo nerozumiejú, čo tu my snažíme sa robiť pre. Dobre, teraz už je záver. Takže kolega už zapália asi veci. Záver je počúvaný, je aktívny proces. Máme spätnú väzbu, musí byť konštruktívna. Generácia. Vnímajú komunikácie odlišne. A tiež adaptácia zvýšuje tiež efektivitu. Teraz, nech sa vám páči, teraz priestor pre vás, opýtajte sa. Ešte tá otázka, čo tam bola predtým, tam nechýbalo nejaké slovo? Toto? Ako začať komunikáciu, vieš, ale čo? Tým. Zápisov, víš to. No som sa na tým už čakal. Niekto sa to už povedal. Som to nepočul. Ďakujem. Podľa mňa tú komunikáciu v zmiešanom týme možno zlepšiť tak, že sa po práci pôjdu všetci opiť. Toto asi s vami tu nesúhlasím, to môžem povedať, pretože potom, keď budú opiť, tak potom nebudú zodpovedňať čo. Ja viem, že robíte srandu. Po práci. Áno, po práci. Áno, po práci, tak po práci budú potom trošku oddychnúť, keď alebo trošku relaxovať, tak, ale áno, po práci môže byť. Ale do práci nie je to počul som. Nie, do práci. Nemusíte sa ospravedlňovať za každý. Ja môžem povedať iný príklad, že z našej z minulosti, alebo s ľuďmi, kde som robil, že čo zlepšilo komunikáciu napríklad. Taká vec, že keď sme sa sťahovali, pomerne dosť veľká firma do nového
centra a tam bola možnosť zasiahnuť do toho layoutu, ako to bude vyzerať. A vtedy ten šéf tam presadzoval, že aby tam bola veľká kuchynka, aby sa tam ľudia. Najprv sme to nechápali, teda, že na čo, lebo to bolo asi pred 20 rokmi, vtedy to ešte bol taký zvyk. Ale že aby tam bola veľká kuchynka a potom, teda keď sme sa presťahovali do to nové miesto, tak sme to skutočne oceňovali, lebo v tej kuchynke sa stretávali všetci. Teda nielen, ako tuto u vás, že vy, smotánka, rektor a doktoranti a tak ďalej, ale tam sa stretávali v podstate celý tím. A pri tej káve, ktorá bola mimochodom zadarmo, čaj bol zadarmo, voda bola zadarmo, obedovali tam mnohí, lebo to bolo veľké, priestranné, nie že nejaká kuchynka, že si tam človek uvarí, ale si tam aj sadol. A pri tej príležitosti sa tam teda komunikovali, rozprávali. Ja som tam veľmi rád sa rozprával s tými mladšími. A z iných oddelení ľuďmi, lebo to bol vždy ten problém, že keď si v práci sedíš za stolom a tam je na druhom konci niekto, tak sa človeku aj nejde sa opýtať ho niečo len tak, čo nie je také dôležité. V tej kuchynke sa ho to opýta a zistí, že ten človek je vlastne veľmi rozumný, lebo ho predtým poznali iba z toho mailu. V tom maili to človek nevidí, lebo ten mail je formálny, ale to stretnutie je neformálne a tam sa veľa akože človek naučí komunikovať, alebo naučí sa viacej o tom človeku a o tom druhom oddelení. Preto firmy robia také športové aktivity. Áno. Kde sa opíru. Ani nie. Presne to. Áno, presne to tak, čo pán tiež aj, prepáčte, hneď to dávam aj priestor, prepáčte, len po jednom budeme to šerovať. Tiež spomínal pán tiež, to je to veľmi dobrý bod, pretože tiež druhú prácu, my máme tam aj kuchynu, keď tam je, všetci stretneme, aj tiež nevadí, keď to je rektor alebo upratovačka a tam je samozrejme kávu, jedlo, všetko tu zadarmo. Ako, nehovorím, že tam oni varia, niekedy áno, 2-krát alebo 3-krát za roka tu varia, ale tiež, keď napríklad mám, neviem, 3 výužby, nebudem hladný medzi výužbami, pretože tam nájdem nejaké piškoty, alebo nájdem nejaký banán, alebo možno nejaké ovecie na rýchlo, ale áno, toto potom samozrejme tam aj stretneme sa a tiež rozprávame ohľadom tiež aj nejaké pracovné veci, naučíme sa nejaké medzi generáciami aj získame tiež aj skúsenosť. Toto je veľmi dobrý bod. Niektoré tu katedry tu u nás to tiež majú, my nemáme, že majú takú malú kuchynu, keď je kávovár pre všetkých, aj tak my nemáme. To znamená to, aby nebude myslieť, že celá škola, že tak ako niektoré katedry oni majú, že spoločný miestnosť pri sekretariát, je tam kávová, neviem ako to zabezpečia také veci, ale tiež keď budú zamestnanci medzi nimi také v tej skupine zabezpečiť tiež náklady na také vec, tiež ja s tým nemám problém. To znamená, keď kávovár, starý kávovár, potom niekto kúpi nejakú kilo kávu alebo sášok alebo kapsuly, toto nič, ako není také veľká cena alebo vysoké náklady na to, tiež potom to zvýši alebo aj zlepší komunikácie. Ďakujem vám pekne za váš príklad, nech sa vám páči. Chceli ste tu podať na športové aktivity? Ja jedno tie športové aktivity. Potom som vlastne poznala v Telekome dole na ústrední, potom na rôznych poschodiach, takže to bolo super. A dokonca, teraz kde som tam robila 3 mesiace, som bola na športovej aktivite na ping-pongu a ja poznám viacej ľudí, jak moje kolegyne. Takže je to sranda. Tak oni boli prekvapení, že s koľkatými ľuďmi sa zdravím, že ahoj, a oni sú tam dlhšie a ich nepoznajú. Tiež predtým, na druhú prácu, keď nemali sme tam multišport kartička, tiež kolega, on to chcel robiť nejaké športové aktivity
a on je tiež administrátor na IT oddelení, je tiež taký mladý, nikto nemal záujem, tak potom mal som nápad, že keď vybavíme multišport kartička pre všetkých, a ja tiež, tak potom možno budeme mať viacej motivácie, nemusíme všetci naraz 65 učiteľov alebo 100 zamestnancov ísť naraz, ale možno nech každý 3, 4, 5, 6 budú možno hrať skupina, budú hrať futbol, ďalší ping-pong, ďalej neviem, tenis a ďalej. A na konci, že možno z tých 100, my sme tam, CSA, tak potom možno nejaký 15 na konci držovali tú multišport kartička a každý potom má tiež aj taký iný šport, niektorí sú len ísť nejaký ležiť v bazéna, tu je to žácky bazén, alebo plaviareň, dokázanský plaviareň, niektorí sú potom sami to ísť, alebo chcú hrať napríklad možno futbol, nikto nechce hrať futbal aj ďalej, tak potom bolo tiež aj nebolo na konci efektívne, ale mali sme to keď keby dobrý nápad. Tam potom oni zvýšili potom z toho účasť, ktorý uhradí zamestnávateľ, aby mohli potom motivovať aj ďalší. To znamená, tam multišport my zaplatíme 20 eur, zamestnávateľ zabezpečí ďalší, tu my máme zamestnávateľ zabezpečí 2 eur, tam zamestnávateľ zabezpečí 30 eur. Multišport kartička, spoluúčasť medzi zamestnanec a zamestnávateľ, tak tam je 20 zamestnanec a 30 zamestnávateľ, to sa má 29. A tu my máme opak, že 47 teším zamestnanec a 2 eur zamestnávateľ. To ako tiež tu sú rozdelené, tak tu, keď bol som doktorant, chcel som to mať, ako multišport kartička nemôžem, pretože nie som zamestnanec, študent, ako doktorant, tak môžem sa ísť nejaký kolega, keď pýtal som, nikto nemá. Tu nikto nemá multišport kartička, máme to, možnosť v škole, ale nikto nemá. Lebo tá multišport karta je veľmi drahá. Ona je neprednostná, keby ste mala nejakú multišport kartičku na meno Jerguš Bača, myslím si, asi by ste nebezpečili tohto typu, že ste ale hovoria. Tiež, tam musí byť fotka, neviem teraz ako to bolo predtým, ale teraz už mám to 3 roky a tam musí byť fotku a tam porovnajú fotka. Ja napríklad som dlhé vlasy, keď strihal som vlasy, išiel som do fitka a tam tá slečna ma pýtala na občiansky. Prečo? No, že dobre, tu je také dlhé vlasy a už toto pred mesiacom. A povedala, že ja nemám vlasy. Povedala, dobre, nech sa páči, to je občiansky, musela to overiť. Možno nemusela, ale môžeš to overiť. Ale multišport kartička takto je drahé pre nás, ako zamestnanci, pretože cieľ z toho multišport, aby zamestnávateľ potom financovať časť z toho. A koľko zamestnávateľ financuje? 2 eur alebo 30 eur. To znamená, keď ja mám to za 20 eur, to nie je drahé pre mňa. Asi každý môže platiť 20 eur mesačne. Či keď budete mať a potom zamestnávateľ platí 29 alebo 30 eur. To sa, čo myslíte? Povedzte, to je otázka. Čo myslíte? Múdro. Nám nič nedajú. Máte? Nám nedajú nič. My máme len možnosť a oni dávajú ten multišport, že raz za rok, že mesiac, že zadarmo, my si to môžeme vyskúšať. Ale toto z organizácie stojí spoločnosť. Toto aj tu my máme každý rok, tak toto ponúkajú. To všetky štátne správy to ponúknú asi. Áno, ale to zamestnávateľ neplatí na ten mesiac. Tá firma tu ponúka zadarmo. Áno, ale tá firma ponúka zadarmo. Ten zamestnávateľ nič nefinancuje, nič nevybaví. Len pošlu mena, že aj potvrdenie, že ste zamestnaní. A potom vy musíte financovať celú sumu, celú. Mne sa to neoplatí, lebo to je veľmi drahé. No my máme možnosť, ale vy máte možnosť mať. Ale musí to zaplatiť celé. Aha, dobre, toto čo chcem vedieť. Že potom vy musíte 47 alebo 49 podľa kategórie, koľko sú zamestnanci na tú spoločnosť, alebo na úrad, alebo do školy aj ďalej. Keď tam pôjdeš do toho fitka, že si skráta za tých 49 za mesiac, za tých 49 sa oplatí. Áno, lebo napríklad ja tiež nechodím plávať. A keď chcem tu plávať a ja mám trvalý pobyt na
v Ružinove, tak potom tu musí platiť asi 9 eur. Predtým tiež musí som... Nebolo predtým. A Predtým a teraz koľko? Teraz asi 7 pre Petržalčania a potom pre tých, ktorí nemajú... bolo 7 mimo Petržalčania, ale povedzte, že ste Ukrajinec. Môžem povedať. To nechcem komentovať. Kedy vy bývate v Ružinove, a v Ružinove vy môžete plávať zadarmo, ale minimum cena. Nie, to nie je nič, nie je zadarmo, len to oni majú taký systém, to je súkromný spoločnosť a oni majú taký štýl, že keď ste Petržalčan, to znamená, máte trvalý vojt v Petržalke tu, potom cena je 7 eur alebo 5 eur, neviem, keď ste iný potom budete platiť navyše 2 eur. Nech sa vám páči. Pôjdete do Golému, tam zaplatíte permanentku 50 eur, jeden vstup je 90 minút čistého plávania a môžete byť proste vo vnútri aj 2 hodiny, 3 hodiny mimo toho plávania. To znamená, že za 5 eur máte 90 minút čistého plávania, boli do centra. A predtým multišport mal som to. Ja chodím do lacnejšie. Bolo 45 vtedy tiež. Teraz je 50. 10 vstupov, 90 minút čistého plávania. To znamená, že ak prejdete cez ticket bazénom, tak sa vám počíta čas 90 minút. Ale teraz cez multišport mám to zadarmo, na 100 minút. A je to máte? Multišport, Petržalský plaviareň to je 100 minút zadarmo každý deň, môže byť. A jeden aktivity, takto multišport máte jeden Čistý aktivity. čas plávania alebo 100 minút, keď vojdete. Keď vojdete dovnútra, takto. Keď tam ste vonku, dávajte kávu, toto nerátajú. Keď vytlačíte vodu, že idete Už ste v bazéne a máte 100 minút, alebo... Nie, cez turniket. Tak to sa neoplatí. do šatnej, všetko. Celý čas, keď budete vo vnútra, je 100 Ja minút. idem v plavkách k bazénom, tak vtedy sa mi počíta čas. Nie keď vojdem do objektu, tam sú tiež snímače. Ale tak, keď vonku dávajte si kávu, o tom nerátajú to hodina. Keď vytlačíte kabínu, idete do šatnej, vymeníte oblečenie, idete plávať, potom to rátajú celé. V goleme sa počíta vtedy, keď idete k bazénu. Nie keď ste už v šatni. Golem je turniket pri bazéne. Tam máš telefón. Budeme niečo riešiť, ale... Tam to skanovať pri... Golem je turniket pri bazéne, priamo ten tam stojí. No tak tam sa počíta. Nie 10, ale 15 basínov. Tam ráno o 10 pôjdeš, jedenkrát platíš a tam ty môžeš aj grilovať, aj ležať, aj tu. Vo Viedni. Čo ty chceš? 10-15 pobočiek je videné a tam Ale jedenkrát dobre, v platíš. Bratislave tiež máme také dolfény, je taký tiež môžete, keď platíte, asi to bolo predtým asi 4 eur pred multišport, to bolo asi 4 eur, zaplatíte to poplatok a môžete byť vonku od 7 ráno do 7 večer, nikto nebude. A to je. Karlova Ves, ideš smer Dubravka. Tam je veľký plaváreň, aj tam. Áno, dobre. Tam sú veľmi poznámi všetci. Ďakujem pekne, všetci to poznajú. Dobre, ďakujem veľmi pekne. A ešte chceme niečo ohľadom zlepšiť komunikáciu. Budem to leté čítať. Chceme ešte povedať niečo ohľadom zlepšiť komunikáciu vo vašom týme, alebo... Viete, že multisport, samozrejme športu, veľmi dobrá téma, ďakujem veľmi pekne, že spomínali ste tú možnosť, pretože potom samozrejme šport, potom môžem povedať, že otvorí komunikácie medzi generáciami. Dovolenky tiež. Aj dovolenky tie sú, keď spoločná dovolenka, ale nie každá firma má alebo spoločnosť takú spoločnosť. Ale má lepšie